Prajem pekný štvrtkový podvečer. Dnes máme 9. júna roku 2016 a Rádio Slobodný vysielač bude do 6:30 vysielať investigatívnu reláciu Konšpiračný byt. Pri mikrofóne je Martin Bavolár a dovolte mi privítať dnešného hostia. Je ním jediný minister, ktorý dobrovoľne odišiel z vlády, keď zistil, že aj keď sa pokúšal pre všetkých občanov niečo dobré urobiť, nebola vo vláde k tomu politická vôľa. Vítam sudcu Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, pána Štefana Harabina. Dobrý deň poslucháčom Slobodného vysielača. Tu a teraz môžete do bratislavského štúdia Rádia Slobodný vysielač posielať maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk alebo telefonovať do štúdia na telefónne číslo 0944 462 052. Zopakujem toto číslo 0944 462 052. Slovensko je štát, kde je prepojená mafia, vláda, organizovaný zločin a tajné služby. Slovensko je štát, v ktorom sú dlhodobo porušované ľudské práva a sú pošliapávané občianske hodnoty. Na Slovensku vládne strach a obrovská korupcia. Vládna oligarchia zneužíva štátne funkcie na kšefty a na súkromné záujmy. Nefunguje ani zdravotníctvo. V dôsledku rozkrádania peňazí a nedostatočnej zdravotnej starostlivosti každý deň zbytočne umiera 12 ľudí. To je oficiálny údaj Európskej komisie, ministra zdravotníctva Slovenskej republiky, ministra financií Slovenskej republiky a prezidenta Slovenskej republiky. Nefungujú žiadne kontrolné mechanizmy vo verejnej správe, v súdnictve je svojvôľa, bezprávie, klientelizmus a korupcia. Vedenie polície a prokuratúry je spolitizované a skorumpované. Nezávislé médiá sú umlčované, občianski aktivisti sú perzekvovaní. Slovensko nie je právny štát, čo aj opakovane verejne vyhlásil trojnásobný predseda vlády Robert Fico. Aj na základe týchto skutočností je dostatočne odôvodnený názor, že na Slovensku je totalitný režim, ktorý je ovládaný štátnym korupčným systémom a organizovaným zločinom vo vláde, polícii, prokuratúre a súdnictve. Závadové osoby a vládna oligarchia tvoria štátny korupčný systém, popierajú ľudské práva, demokraciu a zákonnosť, schvaľujú a ospravedlňujú organizovaný zločin na úrade vlády, ministerstvách, polícii, prokuratúre, na súdoch a tak ďalej. Ľudia sú zotročovaní a okrádaní a tí, ktorí sa neboja nahlas hovoriť pravdu, sú vykonštruovane kriminalizovaní, politicky prenasledovaní a vyhadzovaní zo zamestnania a následne im bránené mať primerané zamestnanie. Kde sú ľudské práva? Kde je demokracia? Kde je spravodlivosť? A kde je zákonnosť? Nič sa od roku 1989 nezmenilo. Politické monster procesy bežia nerušene ďalej. V mediálnom prostredí, okrem nezávislých médií, je všade prítomná cenzúra. Dnešná 12. časť relácie Konšpiračný byt má názov Štefan Harabin so slovenským Snowdenom o zlom stave, svojvôli a bezpráviu v policajnej inšpekcii, prokuratúre a súdnictve, o kauze Gorila, o rozkradaní eurofondov, o korupcii a mafiách na úrade vlády a na ministerstvách a o kauze Bašternák. Prečo má meno slovenský Snowden? Tak ma mediálne nazvali Parlamentné listy a Rádio Slobodný vysielač, ako aj ďalší mnohí občania pri našich osobných stretnutiach, tak preto slovenský Snowden. Za posledné 2 roky boli o mojej činnosti vo verejnom záujme a o mne viaceré reportáže v Rádiu Slobodný vysielač, Rádiu Lumen, televízii JOJ, RTVS, Parlamentných listoch a necenzurovaných stránkach. Všetko je dostupné na internete. Som občiansky a protikorupčný aktivista, ľudskoprávny činiteľ, bezpečnostný analytik, som držiteľom najvyššej bezpečnostnej previerky Národného bezpečnostného úradu na stupeň utajenia prísne tajný, môj odpis registra trestov je čistý, je bez záznamu. Mám špecializované vysokoškolské vzdelanie v odbore Národná bezpečnosť s akreditáciou NATO. Mám takmer 25-ročnú odbornú prax.
Pôsobil som vo funkcii hlavný štátny radca s pôsobnosťou vo výbore na koordináciu spravodajských služieb na úrade vlády Slovenskej republiky, v Bezpečnostnej rade Slovenskej republiky v postavení podpredsedu medzirezortnej komisie, vo funkcii vedúceho špeciálnej organizačnej zložky Slovenskej informačnej služby, v hodnosti kapitán odboru závažnej colnej a daňovej kriminality Kriminálneho úradu finančnej správy, v postavení člena výboru pre zahraničnú politiku Ministerstva zahraničných vecí a európskych záležitostí Slovenskej republiky, člena projektovej skupiny Ministerstva vnútra Slovenskej republiky a vo funkcii hlavného štátneho radcu Ministerstva obrany Slovenskej republiky. Od roku 2005 som bol 6-krát z politických dôvodov vykonštruovane vyhodený zo zamestnania. 2-krát zo Slovenskej informačnej služby, raz z úradu vlády, 2-krát z Ministerstva obrany a raz z Kriminálneho úradu. A hoci som úspešne splnil celé prijímacie konanie, 2-krát mi bolo taktiež vykonštruovane zabránené mať zamestnanie v policajnom zbore. Raz, keď bol ministrom Lipšic a druhýkrát, keď bol ministrom Kaliňák. Mal som pracovať na úseku kriminálneho spravodajstva a v odbore špecializovaných služieb. Mám zakázané v polícii pracovať aj preto, lebo policajní prezidenti Spišiak a Gašpar spolu s riaditeľom polície v Bratislave Faragom vyhlásili, že som občiansky a protikorupčný aktivista, ľudskoprávny činiteľ a bezpečnostný analytik, tak som podľa nich nepriateľ štátu, lebo ich ohrozujem. Taktiež som mal pracovať na ministerstve spravodlivosti Slovenskej republiky, ale vtedajší minister Borec zakázal občanovi Martinovi Bavolárovi pracovať na ministerstve spravodlivosti preto, lebo minister Borec vyhlásil, že od roku 1989 vykonávam protištátnu činnosť. Až do dňa 30. apríla 2016 som podal podnety na vládne orgány, policajnú inšpekciu, generálnu prokuratúru, bezpečnostnú radu, aj na vtedajšiu vojenskú prokuratúru a média. Naposledy som verejne dal podnet televízii Markíza a generálnej prokuratúre. Dal som aj podnety prezidentovi Slovenskej republiky Andrejovi Kiskovi a vojenskej kancelárii prezidenta Slovenskej republiky, predsedovi Európskej komisii Jean-Claude Junckerovi a Európskemu úradu na boj proti podvodom OLAF. Andrej Kiska mi odpovedal, že si váži môj občiansky postoj, že poukazujem na zlyhania štátu. Ale odvtedy je Andrej Kiska vo veci môjho podnetu nečinný. Rovnako aj predseda Európskej komisie Jean-Claude Juncker mi napísal, že má úctu k mojim občianskym, protikorupčným, ľudskoprávnym a bezpečnostným aktivitám. Európska komisia si uvedomuje, v akom stave je Slovenská republika, ale že súčasná legislatíva Európskej komisii neumožňuje konať. Rovnako som dal aj podnety osobitným kontrolným výborom Národnej rady Slovenskej republiky na kontrolu činnosti Slovenskej informačnej služby, Národného bezpečnostného úradu a vojenského spravodajstva, Výboru pre obranu a bezpečnosť a výboru pre financie a menu. Rovnako len formálne reagovali bez konkrétnych a uchopiteľných opatrení. Som preto nútený konštatovať, že tieto výbory sú bezcenné a ich názvy sú falošné. Na pôde parlamentu o týchto schôdzach jednotlivých výborov verejnoprávna RTVS neinformovala o mojich podnetoch, ignorovala verejný záujem, neinformovala verejnosť objektívne o udalostiach v parlamente, a to tak, aby si občania mohli urobiť správny úsudok o dianí v našom štáte. Jediné médium, ktoré vyvážene a ucelne informovalo o mojich podnetoch a o týchto rokovaniach, bolo iba Rádio Lumen. Rade pre vysielanie a retransmisiu som preto podal pred pol rokom sťažnosť o tom, že verejnoprávna RTVS pácha cenzúru, ale ku dnešnému dňu je Rada pre vysielanie a retransmisiu nečinná. Rovnako je na tom aj môj podnet ombudsmanke. Verejná ochrankyňa práv Jana Dubovcová je nečinná. Kontrolné mechanizmy, úrad vlády, sústava prokuratúry, Najvyšší kontrolný úrad, Rada pre vysielanie a retransmisiu, ombudsman, osobitné kontrolné výbory Národnej rady Slovenskej republiky sú bezcenné, rovnako ako zákon o preukazovaní pôvodu majetku. Za moje vykonštruované vyhodenia zo zamestnania je vedené súdne konanie proti úradu vlády,
Ministerstvu obrany a Kriminálnemu úradu finančnej správy a Policajnému zboru. Existuje už aj právoplatné súdne rozhodnutie, ktoré bolo aj so súdnym spisom doručené Kažimírovi, ale ten nerešpektuje ani súd, ani zákony. Kažimír ako predstavený orgánu verejnej moci je nečinný. Preto je už za to Kažimír od februára tohto roku súdne stíhaný. Ľudia sú zhrození zo zlého stavu nášho štátu. Je to vidieť aj z toho faktu, že mi posielajú obrovské množstvo podnetov a materiálov o svojvoli a o bezpráví v polícii, prokuratúre, na súdoch, v tajných službách a vo vláde. Preto z dôvodu zlého stavu nášho štátu vznikla vo verejnom záujme a spontánne približne pred pol rokom občianska vyšetrovacia komisia. Jej pôsobnosť je na úseku dokumentovania korupcie a kšeftov verejných činiteľov a zneužívania štátnych funkcií na súkromné záujmy a činnosť agentov provokatérov cez tajné služby na politické a finančné ciele. Členovia občianskej vyšetrovacej komisie vykonávajú túto činnosť odhodlane, vo verejnom záujme, dobrovoľne a v dobrom úmysle na základe svojho presvedčenia o jej celospoločenskej užitočnosti. Ja sám som bol za posledný 3/4 rok dvakrát vykonštruovane zatknutý políciou. Som zastrašovaný a perzekvovaný. 3 príslušníci Slovenskej informačnej služby v maskáčoch v mojej blízkosti na verejnom priestore strieľali jednotlivo aj dávkami zo samopalov typu Škorpión. Mal som v aute nainštalovanú imitáciu nástražného výbušného systému. Bol som aj fyzicky napadnutý agentom provokátorom SIS, dostávam výhražné a zastrašujúce telefonáty a maily. A aby som mohol konečne vo verejnom procese uviesť usvedčujúce dôkazy a rozhodujúce skutočnosti o privatizačných podvodoch, o kauze Gorila, o zavlečení Kováča mladšieho, o korupcii na najvyšších miestach, o amnestii Kováča a Mečiara, o kauze Technopol, o zavraždení Dudského, Remiáša a Válka, o pôsobení agentov provokátorov SIS, o obchodovaní s informáciami, o rozkradaní eurofondov, o činnosti cudzích tajných služieb, o korupcii a bezpráviu na súdoch, prokuratúre a v polícii, o zneužívaní štátnych funkcií na súkromné záujmy a kšefty a tak ďalej. Musím byť oslobodený od povinnosti mlčanlivosti o utajovaných skutočnostiach. Bola prijatá k prelomeniu inštitútu mlčanlivosti, ktorý je právne definovaný v zákonoch číslo 215 z roku 2004 a číslo 300 z roku 2005, občianska výzva vo verejnom záujme k zbaveniu mlčanlivosti Martina Bavolára, adresovaná prezidentovi Slovenskej republiky, predsedovi vlády, predsedovi Bezpečnostnej rady, ministrovi obrany, riaditeľovi Kriminálneho úradu, riaditeľovi Slovenskej informačnej služby. Lipšic ako minister vnútra bol aj členom Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky. Som ho už v roku 2010 osobne oslovil na pôde Bezpečnostnej rady Slovenskej republiky o kauze Gorila. Lipšic mi vtedy povedal, že nejaká gorila ho nezaujíma. Dokedy to budeme trpieť? No pozrite, ako si to kradnutie a nevyšetrovanie gorily jeden druhému prehadzujú. Najprv Kaliňák nadáva Lipšicovi, potom Lipšic a jeho mafia odráža útok naspäť. No maslo majú na hlave všetci. Je to už aj poborujúce a kriminálne tie ich výhovorky. Je chyba, že nikomu sa nič nestane, lebo je to jedna veľká mafia, ktorá kryje jeden druhého. Prečo sa skorumpovaní politici boja Martina Bavolára a stále sa ho snažia umlčať a zastrašiť? Poviem to tak, ako to je. Lebo skorumpovaní politici tvoria štátny korupčný systém, popierajú ľudské práva, demokraciu a zákonnosť, schvaľujú a ospravedlňujú bezprávie a organizovaný zločin na úrade vlády, ministerstvách, polícii, prokuratúre, na súdoch a tak ďalej. Preto aj touto cestou verejne požadujem, aby vládna koalícia a opozičná rada bezodkladne dodržali ľudské práva, a to najmä Ústavu Slovenskej republiky, Európsky dohovor o ľudských právach a Európsku sociálnu chartu.
aby občania neboli nútení vyhlásiť občiansku neposlušnosť a neuznávať súčasnú vládu. Nezávislé médiá sú brutálne umlčovaní, občianski aktivisti sú perzekvovaní, Slovensko je totalitný štát, oligarchia a mafia na Slovensku pácha cenzúru, bo vlastní média, televíziu Markíza, RTVS, Denník N, SME a tak ďalej. Rovnako totalitné plutokratické štruktúry vlastnia a riadia aj tzv. Mimovládky, Via Juris, Zastavme korupciu, Proti korupcii, Biela vrana, Aliancia Fairplay, Amnesty International Slovensko, Nadácia otvorenej spoločnosti a tak ďalej. Všetky sú v réžii vládnucej oligarchii a tzv. Opozície. Majú spolu kšefty a zlodejinu. Kauza Bašternák. Kočner dostal od prezidenta Kováča milosť. Postavil v Bratislave kontraverzným spôsobom luxusnú bytovku v centre Bratislavy. Následne od Kočnera kúpil 7 bytov Bašternák a hneď si aj za to uplatil nadmerný odpočet DPH vo výške 2 milióny eur. Ladislav Bašternák vlastní aj luxusnú bytovku Bonaparte, v ktorej okrem iných bývajú Marián Kočner, Ján Počiatek a aj predseda vlády Robert Fico. To je naozaj veľa podozrivých náhod. Za nevyšetrenie kauzy Bašternák nesie vinu minister vnútra Kaliňák a minister financií Kažimír, ale aj Lipšic. Daňové úrady boli v čase, respektíve dali v čase, keď bol ministrom vnútra Lipšic, vyše 1000 trestných oznámení o daňových podvodoch. Ale Lipšicová polícia všetky trestné oznámenia zamietla. Čo určuje zákon o policajnom zbore? Služby a útvary policajného zboru riadi prezident policajného zboru, ak minister neurčí inak. To znamená, že minister môže riadením služieb a útvarov poveriť inú osobu ako prezidenta policajného zboru, ale nemôže tieto služby a útvary riadiť sám. Prečo sekciu kontroly a inšpekčnej služby Ministerstva vnútra Slovenskej republiky obidvaja, Lipšic a Kaliňák, tak chránia a obhajujú? Aké má policajná inšpekcia výsledky a aký je jej zmysel? V júli 2015 dovolací senát Najvyššieho súdu Slovenskej republiky rozhodol, že policajná inšpekcia pod vedením ministra vnútra je nezákonná. Rozsudok je právoplatný, lebo generálny prokurátor Čižnár sa v zákonnej lehote neodvolal. Prečo nefunguje na Slovensku zásada legality? Prečo zlyháva sústava prokuratúry? Ďalšia hrubá nezákonnosť. Sudca Kliment v Senáte, minister Kaliňák a minister Lipšic a ich zásahy do súdnictva a súdnych konaní. Megapodvody a megazlodejiny, čo sa nevyšetrujú. Teraz je tender na súkromné firmy za 1,5 milióna na právne služby na ministerstve vnútra. Pričom na ministerstve je takmer 100 zamestnancov, ktorí presne tú prácu, na ktorú je tender, aj robia. Majú presne takú prácu v pracovnej náplni. To znamená, že tá istá práca bude zaplatená zo štátneho rozpočtu dvakrát. Je to majetkový delikt, plánovaná trestná činnosť, ale Čižnár to nebude vyšetrovať, lebo je v politickej mafii. Zadávanie kšeftov advokátom a súkromným firmám do štátnych orgánov a štátnych organizácií, ktoré majú dostatok vlastných zamestnancov v rámci systemizácie tabuľkových miest, je obzvlášť závažné protiprávne. Rovnako šéf úradu vlády Slovenskej republiky Igor Federič platí za právne služby pre úrad vlády súkromnej advokátskej firme Michala Terekova, pričom na úrade vlády je takmer 100 zamestnancov, ktorí majú právnické vzdelanie a pracujú na úseku právnych služieb. Konanie Federiča je zlé nakladanie s finančnými prostriedkami štátu a de facto ide o skrytú privatizáciu úradu vlády. Súkromné audity a predražené tendre za Kaliňáka a Lipšica. Kaliňákovi policajti ale nič nevyšetrili ani nevyšetria. Je to naozaj náhoda? Prečo živíme špecializovaný trestný súd a špeciálnu prokuratúru? Ale kto to bude všetko platiť? Potom nie sú peniaze v zdravotníctve a ľudia zbytočne umierajú. Kto si sprivatizoval štátnu moc? Prečo v právnom systéme Slovenskej republiky nie je inštitút súkromnoprávnej žaloby
ako priamy občiansky kontrolný mechanizmus, keď si orgány činné v trestnom konaní neplnia svoju povinnosť a nerobia prácu, ktorú sú povinní robiť. Lipšic v postavení ministra spravodlivosti uzavrel s firmou Allianz havarijnú poistku pre celý rezort. To znamená všetky autá, budovy ministerstva, súdov, väzníc a služobné autá zamestnancov. A to nezákonne a nevýhodne, pretože takúto zmluvu môže uzavrieť iba vedúci služobného úradu ministerstva spravodlivosti. Po audite minister Harabin okamžite zrušil takúto zmluvu, rovnako za ministra Harabina väzni pracovali a rezort spravodlivosti nepotreboval súkromnej firmy. Prípad sudcu Soročina vo veci zodpovednosti za škodu vyplatila firma Allianz invalidovi približne 1 milión eur. Pálko a Lipšic začali prenasledovať tohto sudcu. Bol vykonštruovaný a trestne stíhaný, nakoniec bol oslobodený. A čo súdna rada? Stav a situácia kontrolného mechanizmu v súdnictve. Kontraverzné hlasovanie 6 sudcom, ktoré umožnila Bajanková, sudcovia Volka, Ďurica, Sádovský a tak ďalej, hlasovali vo svojej osobnej veci o sebe samých. Aká je dôveryhodnosť a transparentnosť súdnictva a stav právneho štátu? Čo vy na to, pán Harabin? Ste otvorili veľa problémov. Neviem, či to všetko stihneme. Musíme to asi potom predĺžiť niekedy do budúcna aj na 5 hodín. Môžeme urobiť druhé pokračovanie. Keď hovoríte o súdnej rade, no tak toto nie je prvý prípad, čo títo 6 hlasovali o sebe. Teraz začnem od úplného konca. Na predposlednom rokovaní súdnej rady bolo prítomných iba 10 ľudí. Hlasovali, to bolo myslím v apríli, neviem, 23, 24, to nie je podstatné, aprílové zasadnutie súdnej rady. Hlasovali o zostave delegácie pre Varšavu, delegácie súdnej rady Slovenskej republiky na konferenciu siete súdnych rád EU. No a teraz bolo 10 ľudí tam. Aby som priblížil veci, ako majú legálne vyzerať, tak začnem najprv tým. Keď som bol v minulosti predseda súdnej rady, tak keď sme zostavovali komisiu pre právnu analýzu, keď som navrhol do komisie doktora Straku napríklad, tak a sme hlasovali o zložení, tak doktor Straka nemohol hlasovať, lebo o sebe samom nemohol hlasovať. No a oni boli 10 a teraz navrhli sa doktorka Bajanková, doktor Ďurica, už známy, z tejto vašej navádzacej úvodnej reči a doktor Vanko, doktor Ďurica a doktorka Bajanková. Navrhli sa a hlasovali znovu o sebe. Pretože keď hlasovali o Bajankovej, hlasovala aj Bajanková. Lebo by nemala 10 hlasov. Hej? Súdna rada na schválenie. Keď hlasovali o Ďuricovi, tak hlasoval o sebe. Hej, lebo by nebolo 10 hlasov. A takisto Vanko. Totižto na prijatie rozhodnutia súdnej rady je potrebných 10 hlasov, ináč nie je rozhodnutie prijaté. No tak teraz títo traja hlasovali o sebe samých. Ja som zvedavý teraz, pretože a zúčastnili sa konferencie vo Varšave 1., 2., 3. jún, minulý týždeň, záver týždňa, streda, štvrtok, piatok, lebo nás nezákonne reprezentovali, lebo na neprave nemôže byť právo. Bolo nezákonné rozhodnutie prima facie, zjavné, okato zjavné, nezákonné a svojvoľné rozhodnutie. Či títo traja teraz... Ja už som tú súdnu radu nazval korupčná rada pani Bajankovej, pretože to je jej eseročka. Veď takéto bezprávie na vrcholnom orgáne súdnej moci, keď sa deje, som zvedavý, že či zaplatia letenky, ubytovanie a tak ďalej. A či si aspoň zoberú dodatočne 3 dní dovolenky, lebo neboli v práci. Boli na výlete oni vo Varšave za naše peniaze. No tak to je... To sú nepredstaviteľné veci. Tak preto, keď aj pán premiér hovoril o tom, že tu nie je právny štát, no tak ale to je vážna vec. Keď tu nie je právny štát, tak by mala zasadať Rada bezpečnosti štátu. Rada bezpečnosti štátu, že tu nie je právny štát. Ono v minulosti známy filozof Seneca, sa pamätáte, možno z histórie, povedal jasne, bez spravodlivosti nie
teda štáty bez spravodlivosti nie sú nič iné, než rozsiahle bandy. Neplatí to na túto situáciu? Teraz sa hovorí, že vládne mafia, vtedy sa v historických časoch života pána Seneku, ktorý žil na prelome letopočtu podľa Krista pred Kristom, hej, však to je nadčasová definícia. Kristom a zomrel niekedy 74. A práve preto, že aj toto povedal, mal konfliktmi s cisármi. Veď ešte cisár Claudius ho dal do vyhnanstva, a potom v podstate Nero mu odporúčil, aby spáchal samovraždu, lebo sa odhalil údajný protištátny prevrat proti Nerovi, hej, neviem, alebo v latinčine Neron, hej, proti Nerovi, no a údajne mal byť zapletený aj Seneca, hej, ale Seneca vysvetľoval svoje názory na fungovanie štátu, na právo. No a preto mu odporúčili, keď sa nepotvrdilo, že by bol účastný nejakého atentátu a protištátneho prevratu na Néra. No a nakoniec skončil tak, že spáchal samovraždu. Aj to mali problémy, pretože bol vyšportovaný a nemohli mu urezať žily. No, ale toto je fakt vážna vec, keď 12 ľudí zomrie denne a keď jeden minister povie, že zbytočne, to som už aj vysvetľoval niekde inde, neviem to, ale vy ste to opätovne tu otvorili, a minister financií povie, že peňazí je v zdravotníctve dosť, len netreba kradnúť. Tak tu je trestný čin. A čo robí prokuratúra? Veď to presne hovorím. Tu je trestný čin ubliženia na zdraví, z nedbanlivosti, s následkom smrti. Tu by mala zasadať takisto Rada bezpečnosti. Veď tu je denne 12 mŕtvych, ktorí nemá. A nikto to nešetrí. Veď pán prokurátor Čižnár aj s policajným prezidentom, každý na svojom úrade by mali zriadiť tam 100 členú osobitnú komisiu alebo celú prokuratúru zakomponovať do riešenia tohto problému a vyšetrenia týchto vecí. No a tu sa nič nie je. Ani polícia, ani pán Čižnár. Ja už stále hovorím, že pán Čižnár to je mediálny prokurátor, ale to je presne v intenciách Smeru, pretože Smer ako riadi štát? Od tlačovky k tlačovke. Keď vznikne nejaký problém, tak urobia tlačovku, zámlia veci, ale nič neriešia. Veď si zoberte Martinskú nemocnicu, sa pamätám, keď na začiatku pani Zvolenská, tam vznikol veľký problém, urobili tlačovku, tam bol pán premiér, pani Zvolenská, a manželke som hovoril pri televízii, keď som sa sledoval, uvidíš, že o rok ten problém tam bude znovu. A tak bolo aj asi okolo 14 mesiacov, znovu bol problém, lekári dávali výpovede, sestričky, ale oni neriešili nič, oni len urobili tlačovku, zahnuť a ideme ďalej. A takto to funguje. A takto funguje aj pán generálny prokurátor Čižnár. Hej. Ten sa ukája na ústavnom súde ústavnou sťažnosťou proti slovenskej hudbe a kvótam. No to je na hanbu. To je na hanbu, lebo k tomu to nariadil. Tretí sektor, alebo kto. Ale toto tu nevyšetruje. Tu sú ľudia mŕtvi a toto nevyšetruje. Ani osobitnú komisiu. Tak na čo tento generálny prokurátor tu je? Na čo tu je? Veď neplní si zákonné povinnosti a si zoberte, že 12 ľudí denne mŕtvych, to je horšie ako teroristická hrozba. Koľko ľudí tu zomiera v dôsledku teroristických útokov na Slovensku? A koľko v dôsledku zlého zdravotníctva? Včera, alebo predvčerom bola správa tam v Banskej Štiavnici, že jedna pani dôchodkyňa, keďže zrušili pohotovosť v Banskej Štiavnici, čo je veľké mesto, museli ju viesť až do Zvolena, to je 40 kilometrov, a počas cesty zomrela. Keby dostala rýchlu pomoc, tak ako tam sa vyjadrovali tí odborníci, že by zrejme žila. Áno, to je jeden prípad. Nikto nie je zodpovedný za to. Nikto nie je zodpovedný. Nikto. Hlavná vec, že sa ukajajú na stíhanie Harabina za právny názor. No a to je téma, ktorú sme mohli začať ako prvú, no ale môžeme. Vzhľadom na to, čo ste vypovedali, tak som reagoval na... Je Európska únia právny štát? Nie, najprv Slovensko právny štát. Pán premiér hovorí, že ja tvrdím, že Európska únia nie je žiadny právny štát. Pretože pokiaľ by tam bol právny štát a fungoval právny štát a páky právneho štátu,
tak by Slovensko nemohlo viesť predsedníctvo Európskej únie, pretože tu sú traja sudcovia Najvyššieho súdu stíhaní za právny názor. Keby tam fungovalo právo a spravodlivosť, tak by zasadal Európsky parlament, Európska vláda, pritom rozsudky som im poslal v angličtine, že sme stíhaní za právny názor, aj pán predseda komisie, aj pani Jourová, osobitná komisárka pre spravodlivosť, aj Timmermans. Oni mi odpísali, že áno, že sledujú situáciu, že to sú veľké problémy a tak ďalej. Hej, s právom a že to zakomponujú do hodnotiacej správy. Pokiaľ by im bolo sväté to, čo povedal Seneca, tak by Slovensku jasne dali najavo, nebudete predsedníckou krajinou, pretože vy trestáte sudcov za právny názor. A nakoniec jeden kolega mi cez Facebook poslal aj video s pani Žitňanskou, ktorá pre plus 7 dní natočila video a tam sa jej pýtali, už to bol horor, hej, že novinár ako ten mainstreamový, to sú tí prestitúti, plus 7 dní. Že pani ministerka, vy si tu neviete dať rady s nejakým sudcom Harabinom, a že jak on si môže dovoliť rozhodnúť o inšpekcii a že je nezákonná, a ako si môže dovoliť Harabin kritizovať ministra vnútra. No, je to skutočne prestitútka, pretože, neviem ani, jak sa volá, ani ma to nezaujíma, pretože táto prestitútka zabudla na to, že Harabin nikdy sa nevyjadroval pán Kaliňákovi, ale až potom, keď pán Kaliňák povedal, že Harabin nečítal zákon a keď nás začali disciplinárne stíhať za právny názor, ktorý je správny a zákonný v rozhodnutí. Až potom som povedal a začal sa brániť. A takýto minister tejto prestitútke treba povedať, že keby to bolo v Kanade alebo v inej demokratickej krajine s právnym štátom, atribútmi práva, by musel podať okamžite demisiu. A táto prestitútka tu hovorí, že nejaký sudca si... Veď minister musí dodržiavať rozhodnutia súdu. Ale dostávam sa k inej veci, že pani Žitňanská nakoniec povedala, že rozhodnutie o inšpekcii, ktoré teraz na pokyn, ja tvrdím, že jednoznačne na politický pokyn pána Kaliňáka, Klimentov senát, s pánom Hatalom zrušili toto rozhodnutie. Ona povedala, že naše toto rozhodnutie Príbelského je zákonné a správne. Toto povedala. A zároveň povedala, ale je nešťastné, lebo policaj bol oslobodený. No tak toto už je nešťastné, ale pre ňu. Lebo keď je raz niečo zákonné, naše rozhodnutie, to znamená, že inšpekcia je nezákonná, tak na nezákonnosti nemôže byť žiaden policajt odsudený. Ani vrah. Nie, že 20-eurový úplatkár alebo 50-eurový úplatkár. Nikto nemôže byť. A pokiaľ by sme toto pripustili, tak toto sú základy práve bezprávneho štátu a práve týmto spôsobom títo jednotliví reprezentanti a politici v podstate budujú bezprávny štát. Oni ho budujú svojimi nezodpovednými konaniami, vyjadreniami, ale aj skutkami. No ale dobre, ideme ďalej teraz. Pani Žitňanská povie, že moje rozhodnutie o Príbelskom, teda moje, Najvyššieho súdu v Senáte, ktorému som predsedal. Ja som ho písal ako spravodajca, tak preto v takom slenge sudcovskom my hovoríme, že tvoje, lebo spravodajca píše. No ale to bolo rozhodnutie Senátu, lebo tam sa hlasovalo a ja mám taký systém práce, že napíšem návrh a potom obidvaja členovia Senátu ho pripomienkujú a až potom, keď sa zhodneme vo všetkom, tak až potom pustím konečnú podobu. No, čiže naše rozhodnutie je zákonné a správne. Tak ja sa teraz pýtam, prečo pani Žitňanská nestíha disciplinárne pani Švecovú, pretože za toto rozhodnutie my sme doteraz šikanovaní. Jednak, že nám odňali prácu doma, že dali disciplinárny návrh, doktora Dohňanského preto nevymenovala pani Švecová za predsedu Senátu, chcú ho zo služobného bytu vysťahovať, už mu dávali 3 výzvy. No tak prečo pani
Žitňanská má návrhovú disciplinárnu dispozíciu na každého sudcu Slovenskej republiky, aj sudcu najvyššieho, aj predsedu najvyššieho súdu. Veď keď toto povedala, ako môže trpieť ten stav, že táto koná nezákonne, disciplinárne stíha sudcov najvyššieho súdu 3 za právny názor. A navyše, prečo potom nepodá podnet súdnej rade, aby ju odvolali z funkcie predsedničky súdu? Tak ako môže byť predsedom najvyššieho súdu človek, ktorý disciplinárne stíha sudcov za právny názor? A kde je motivácia ich konaní? Prečo toto nerobia? Ako pani Švecová si neuvedomila, že keď sa dostane do pozície servility k politikom, že skončí skutočne potom ako handra. Pretože jednoducho, keď chcete byť vo funkcii, musíte mať pouvoir na funkciu, musíte byť charakter, musíte byť odolný a tak ďalej. Ona si myslela, že keď bude počúvať politikov, že je to zažehnané, keď jej v tom čase povedali, lebo bolo pred voľbami, tak Smer si nemohol dovoliť obetovať pána Kaliňáka, ktorý hrubo 8 rokov porušuje zákon, pretože to by bolo nepriaznivé pre voľby. No tak ona ako sliepočka ich počúvala a teraz už ju hodili cez palubu, lebo keď už minister spravodlivosti hovorí, že sme rozhodli zákonne, tak jej dali jasne najavo, že ona konala nezákonne a že by mala odísť. No, takže nemôže byť motivom na funkciu len to, že máš plat služobný, plat zvýšený služobný mobil, služobné auto a honor, že si funkcionár. Lebo za funkciou predsedu súdu je určitá zodpovednosť. Tam musí byť človek, ktorý má určité kvality morálne, odborné, charakterové. Musí byť odolný voči politikom. No tak ako, a táto osoba toto urobila a jasné je, že bude už na odstrel. Pretože už poslúžila politikom a títo to vedia majstrovsky. Čo sa im samozrejme nedarilo so mnou, pretože ja teda už tieto skúsenosti som mal už predtým, keď som bol prvýkrát predseda Najvyššieho súdu, potom minister znovu, ja som videl, že čo politici robia, tak mne nikto si nedovolil, ani pán Mečiar, ani pán Čarnogurský, ani pán Zurinda, ani pani Radičová, ani pán Fico, ani pán Kaliňák, že by mne niečo naznačil, že tak a toto a také rozhodnutie a toho disciplinárne stíhať, alebo no tak ako by nenašli dvere ani zárubňu. A to je fakt pravda. No a pani Švecová ako slepočka so všetkým súhlasí, len aby mala stoličku. No tak, a tak toto dopadne, že keď som povedal, že skončí na psychiatrii, tak pokiaľ neprestane počúvať, čo už je teraz jej cesta v podstate ťažká, pretože viete, to už sa nabaluje ako reťaz. To ako keď sa stane z normálneho človeka korupčný, tak on už potom ako korumpuje sa celý život, lebo on už ako nie je schopný skončiť. Už to má vzorec správania. Presne, už to nejde. No a teraz vidíte, títo sudcovia, čo urobili, tak jednak to, že pán Hatala 3-krát menil Senát. 3-krát menil Senát. Raz v tej kauze Pribeľský. 3-krát menil Senát. Raz bol doktor Hatala, doktor Sabo, doktor Kliment, doktor Farkáš a doktorka Serbová. Druhýkrát, keď ich novinár upozornil, že tam je nezákonný, že tam nie je zákonný sudca v pivovarči, tak druhýkrát bol pivovarči, ale nebola doktorka Serbová a bol doktor Sabo. Teraz zase už nebol doktor Sabo a bola doktorka Serbová. No tak v priebehu 6 týždňov, že by sa 3-krát menil 5-členný senát tak závažnej kauze, no tak to je zjavná manipulácia a to je juristúcia. No ale vidíte, urobili toto rozhodnutie, ja viem prečo urobili, veď pán Kliment, to nie je sudca, to je sudca, ktorý v nešťastnej dobe oblieka talár, pretože to je policajt v talári. A poviem vám prečo. Zoberte si kauzu Cervanova. Kauzu Cervanova. On vydával, alebo krstil knihu spoločne s pánom Kaliňákom, ako družní bratia, pomaly ako siamské dvojčatá, okrem výzaže, teraz
výzaž tam nie je tá na siamské dvojčata, ale na družnosť, ktorá bola uverejnená. No a pán Kliment povedal, aj v tej knihe, s kým to tu krstili, s tým Eštebákom nejakým, alebo ako neviem, ak sa volá, agentom, že používali informácie zo spisu v tejto knihe nejaké, ktorú krstili spoločne s Kaliňákom, neviem aký názov, pretože som bol zdesený, keď som počul vyjadrenie pána Klimenta, že sa vyťahovali z tohto trestného spisu, však to ste pred chvíľou hovorili, však tam mlčanlivo a tak ďalej, to sa ako, a vyťahovali. A on sa priznal, že on tieto informácie vynášal do tej knihy z trestného spisu. Ale v tejto spojitosti sa deklasoval pán Kliment ako policajt v talári aj tým, že povedal, že pokiaľ súdili kauzu Cervanová, a preto ju odsúdili tak, ako ju odsúdili, mám na to svoj názor, pretože a poznám túto kauzu detailne, lebo v Senáte na federálnom súde bol ešte doktor Burger a tam boli určite nejasnosti, ktoré bolo treba dovyšetriť. No a keď sa o tejto kauze ako rozprávalo, tak sa vyjadril pán Kliment vo vzťahu k výslednici a k odsúdeniu, že on mal aj iné informácie, než tie, ktoré boli v spise. Viete čo? Viete, čo to je? To je na trestné stíhanie. Na trestné stíhanie za zneužívanie pravomoci verejného činiteľa. Sudca môže v spise, teda môže rozhodnúť iba na základe informácií a dôkazov, ktoré sú v spise, nie na základe iných informácií. Ja sa pýtam, od koho máte informácie? KGB, EŠTB, Mossadu, SISky, CIA. Skadiaľ. On povedal, že mal iné informácie, než tie, ktoré sú v spise. Tak potom kto rozhoduje? A kto rozhodoval v tejto kauze? On ako sudca nie. Ten rozhodoval, kto bol vlastníkom týchto iných informácií. Ten ho dirigoval na špakatiku. Rozumiete? To je dačo hrozné. To je hrozné. No a tento sudca, ktorý rozhodoval kauzu Veselý, ako kontrarozhodnutie v lete 2015 proti rozhodnutiu v kauze Pribelský, tam bol pán Kliment, pán Sabo a pán Karabín. A oni a predsedal, myslím, Kliment a bol aj spravodajca a oni v tejto kauze svojej úplne nezákonne posudzovali rozhodnutie v kauze Pribelsky, ktorá im nebola pridelená. A pán Kliment písal to rozhodnutie a napísal, že rozhodnutie v kauze Pribelsky je nezákonné. Za toto mal byť tiež trestné stíhanie, pretože Pribelsky nebol elektronickou podateľnou pridelený do kauzy Veselý a oni sa zaoberali kauzou Pribelsky a ten Pribelsky bol zbavený všetkých procesných práv. Podávať opravné prostriedky, nazerať do spisu, hájiť sa. Čiže toto bolo super nezákonné. Ale nič, pani Švecová ho nestíha, lebo je pod ochranou pana Kaliňáka, respektíve ochranou. Pán Kaliňák na neho má materiály, lebo pán Kliment jazdil opitý. Tak ako pán Kliment musí robiť to, čo mu diriguje pán Kaliňák. Preto hovorím, že toto je super policajný štát, keď sudca Najvyššieho súdu je dirigovaný ministrom vnútra. No a oni, teda aj Kliment, pán Kliment, aj Sabo, oni nemohli byť v tomto senáte, pretože oni už povedali právny názor na túto vec Pribelsky. I keď to bolo nezákonné, za čo mali byť stíhaní, ale keď sudca už raz povie právny názor na určitú kauzu, tak automaticky nemôže byť sudcom v tejto veci, pretože už prejavil právny názor, už ho prejudikoval. Nesmie. Toto je stará zásada v práve. A on to ešte aj napísal do tohto rozhodnutia a teraz sa tam posadil. A za to nie je disciplinárne stíhanie. No tak toto je hrubá, ale hrubá svojvola. Toto nemá obdobu. A navyše ešte oni prvýkrát v histórii urobili to, že dovolací senát zmenil odvolací senát. Je to podľa trestného poriadku ako za situácie, že 3-krát povie odvolací senát okresnému súdu
tak a ten nerešpektuje právny názor, tak potom zmenia Senát. Hej. Ale v histórii najvyššieho súdu, či už ešte unitárneho od roku 18 bývalého storočia, teda minulého storočia, čo sme boli spolu s Čechmi, a potom aj za federácie už Najvyššieho súdu Slovenskej republiky alebo Slovenskej republiky od 2003, 93, už zaťažený datum je, kedy vznikla Slovenská republika 1993. Najvyšší súd nikdy nezaznamenal situáciu, že by dovolací senát alebo senát mimoriadneho opravného prostriedku vrátil odvolaciemu senátu Najvyššieho súdu trojčlennému a že by zmenil senát. To je taká politická jurisdikcia, ktorá ešte je väčšia ako pani Švecová a pani Bajanková. To znamená, viete, o čo ide? Že pán Kaliňák si vyberá senát. To znamená, nikto iný nemôže mať rozdielny názor na inšpekciu ako on, a navyše ešte je to nezákonné, lebo on tento štát 8 rokov tu deklasuje týmto, že inšpekcia je nezákonná pod jeho politickým vedením, ale pán Kaliňák si cestou sudcov, juristov vyberá senát. Že nebude ten senát, ktorý si dovolil mať iný názor ako pán Kaliňák. To znamená, že advokát z prostredia, bývalý advokát z prostredia Steinhýbla bude určovať senáty Najvyššieho súdu a sudcov, aj vašu vec, ktoréhokoľvek občana bude takýto človek vyberať sudcu Najvyššieho súdu. No to už je skutočne na posmech. Na posmech, to je tragédia. To je totálna tragédia, že takýto advokát riadi, vôbec, že riadi štát, pretože pán premiér je chorý a vieme, že nemôže naplno vykonávať svoju funkciu a on riadi Najvyšší súd a ešte ako na špagatiku má sudcov, na ktorých má materiály, žiaľ Bohu, no a oni mu určujú senáty. No tak kde sa vy chcete dovolať pravdy, spravodlivosti a právneho štátu? To je naozaj vážne veci, ste povedali, pán Harabin. A ja sa vás pýtam, je vôbec niekedy šanca a prognóza, že v Slovenskej republike bude fungujúce a dôveryhodné súdnictvo? Pozrite, na to musí byť politická vôľa. Ale tí ľudia, politici, veď čo sa deje už dlhodobo, tu minimálne 10 rokov? Politici majú za cieľ ovládnuť justíciu. A teda aj prokuratúru, aj políciu. Pretože kto tu krádne v tomto štáte? Sudcovia, nie. Ani prokurátori, ani policajti. Ale krádne tu niekto iný. Skorumpovaní politici. No, ale oni najviac kričia, aj mediálne, aj za pomoci tretieho sektoru, že justícia je taká. No, až ju dostali do takého stavu, že ju úplne ovládli. A prečo? No preto, keď oni ovládnu justíciu, no tak nenastupuje ich zodpovednosť za zlodejiny, megatendre, tunelovanie, privatizácie a ďalšie veci. Tak najprv ju okiazali, aby odpútali pozornosť od seba, tak ju vo očiach verejnosti znevierehodňovali. No a teraz cez juristutky už ju ovládli aj. A teraz už si aj diktujú rozhodnutia. Čiže justícia, prokuratúra, polícia musí byť odpolitizovaná. Ináč tu právny štát nemôže byť. Nemôže byť. A sú na to mechanizmy, to sa dá. To sa dá, len nesmú títo skorumpovaní politici ovládať justíciu. Tak pán Kaliňák tu 8 rokov hrubo porušuje zákon, že si políciu podriadil pod svoje velenie politické, vyňal ju z policajného zboru, dal ju na ministerstvo vnútra. Máte rozhodnutia, ktoré sme aj kauze Pribelsky videli. Ministerstvo vnútra, ako v záhlaví a inšpekčná služba, teraz rozhoduje ako ministerstvo vnútra, potom je tam pečiatka ministerstvo vnútra a podpísaný policajt policajného zboru.
Ministerstvo vnútra nie je subjektom trestného poriadku. Je tu štrasburská judikatúra. Výbor OSN proti mučeniu jasne povedal, že nemôže byť inšpekcia pod politikom, aj keď je pod dozorom prokurátora, lebo nie je nezávislá. A pozrite, tu sa nič nedeje. A my predsedáme Európskej únii, ani Európska únia nič. Tak je Európska únia právny štát? Nie je. Nie je, pretože keby bola, tak toto nesmie tolerovať a povie, buď sa budete správať v intenciách právneho štátu, alebo vám pozastavíme členstvo. Alebo iné mechanizmy. Nie. Európskej únie o právo vôbec nejde. Alebo Rade Európy. A sa vás pýtam, ste spomínali inštitút súkromných žalôb. Keď zlyhávajú orgány činné v trestnom konaní. To som navrhoval v roku 2006-2007. Keď som prišiel a zmapoval tie kodexy pana Lipšica aj so zriadením špeciálneho súdu. No vidíte, kto prvý zriadil špeciálny súd? Pán Kaliňák s pánom Lipšicom. Sice Lipšic bol tedy ako minister vnútra, minister spravodlivosti, až druhýkrát bol minister vnútra, a v opozícii bol pán Kaliňák a obidvaja sa zhodli na tom, že je tu potreba špeciálny súd radi. Kto je tu fašista v tomto štáte? Ja sa pýtam. Pretože prvý, respektíve druhý v poradí, najprv Mussolini, ale do týchto podôb, do akých dostal špeciálny súd pán Hitler, tak teda to bol v podstate prvý. Hej. Tak teda, kto kopíruje kroky Hitlera? Kto? Pán Lipšic s pánom Kaliňákom, lebo zriadili špeciálny súd. Lebo Hitler vtedy povedal v 33. roku, ľahšie je mi ovládnuť 30 sudcov ako 16 000 sudcov v Nemecku. A tak zriadil špeciálny súd. A títo v roku 2005 ho okopírovali. Tak to, podľa mňa fašista je ten, kto robí fašistické kroky. A toto bol prvý fašistický krok. Na rozloženie justície. Pretože keď sa dávajú výnimočné súdy a súdy ostatné a výnimočné, tak toto je prvý krok na rozklad justície. A toto urobili títo dvaja. Čiže v mojich očiach to sú fašistické kroky. No a vtedy som zmapoval tú situáciu a som dával návrhy na novely a tak ďalej. A okrem iného som si uvedomoval, že prokurátor je politický, no a občan nemá šancu. Lebo jediný človek cez systém monokracie a generálnej prokuratúry rozhodne, či bol trestný čin alebo nebol. Či bola vražda alebo nebol. Či bolo rozkradanie alebo nebolo. On rozhodne. Nepodá obžalobu, alebo keby policajti aj začali stíhať, on povie, nie je trestný čin. No a ja som tam inštitút vypracoval podľa francúzskeho vzoru. Inštitút súkromnej obžaloby. Že pokiaľ dotknutá osoba poškodená, alebo iné inštitúcie občianske a tak ďalej, by teda zmapovali dôkazy, že áno, bol trestný čin a prokurátor to nechce stíhať, tak podajú súkromnú obžalobu. To má veľký význam takýto inštitút. Poprvé, preto, že nie je jeden človek, ktorý je politický nominant, lebo ho potom v parlamente odvolajú, keby chcel stíhať niečo. Ale traja sudcovia na prvom stupni rozhodnú o tej súkromnej obžalobe. Či bol spáchaný, alebo nebol spáchaný. Prípadne ďalší traja v odvolacom konaní, alebo ešte aj v dovolacom konaní. Čiže 9 ľudí rozhodne o tom, či bol spáchaný, alebo nebol. A nie jeden človek. A ďalšia vec, to by bol tlak na prokurátora, aj na celý systém, ktorý tu je, že no počkaj, tak ty si nepodal obžalobu a tu podala poškodená osoba, vám môžu zavražiť brata a on povie, že nebude stíhať. No a vy zhromaždíte dôkazy, lebo máte, však to je srdcová záležitosť, vám z príbuzného zastrelili. Nepodal obžalobu. No a vy by ste ju podali. A teraz súd by rozhodol, áno, bola spáchaná vražda. To by bol tlak na generála. Tak na čo ty si tam? Ani 2 minúty by tam nemohol byť, keď on nepodal žalobu a súkromná obžaloba bola úspešná, že bol spáchaný trestný čin. Čiže to sa všetko dá. Aj inšpekcia musí byť pod nezávislým vedením, musí byť rozpočtovo nezávislá a personálne nezávislá. A musí presahovať funkčné obdobie vlády.
Tu preto nikdy nič nebude vyšetrené a tu máte 20-30 eurové oplatky, veď na špeciálny súd dali 500 miliardu korún. Ja som vtedy hovoril, že to je krok, ktorý tu nemá čo hľadať, pretože rozkladá justíciu a ohrozuje nezávislosť, pretože tí sudcovia na tom špeciálnom súde vtedy mali 6-násobne platy. Veď to bola štátna korupcia. Až potom sa podarilo to znižiť, keď som ja práve bol vo vláde. Ja som ten súd chcel zrušiť, pretože to nemá v právnom systéme demokratickej krajiny, nemá čo hľadať. Výnimočný fašistický súd. A napríklad v Českej republike, keď sme sa rozprávali o tej policajnej inšpekcii, tam je vytvorený štátny orgán, ktorý sa nazýva Generálna inšpekcia bezpečnostných zborov. Presne tak, že mimo, že presahuje aj ich... Aj ten funkcionár tam... Áno. A ešte sa vás pýtam, pán Harabín, čo môžu robiť občania, keď prokuratúra ako orgán, ktorý má dohľadať nad zákonnosťou štátu, zlyháva, nedodržiava zásadu legality, sa tu dennodenne medializujú kauzy, aféry, aj to zdravotníctvo a prokuratúra je nečinná. Ako môžu občania sa domôcť toho, čo je garantované ústavou Slovenskej republiky? Tak len tým, že budú orgány činné v trestnom konaní a reprezentanti štátu dodržiavať ústavu. Ja iné východisko nevidím. Buď teda politici pristúpia k tomu, že odpolitizujú prokuratúru, že napríklad generálneho prokurátora by volilo plénum prokurátorov. Tým pádom by to musela byť autorita, ktorá tým, že by mala takýto mandát, tak by nebola závislá na politikoch. Takisto napríklad predsedu Najvyššieho súdu kľudne môže voliť plénum Najvyššieho súdu a nie cez politizovanú súdnu radu, ktorú ovládli politici. Takisto sudcov ústavného súdu, tí by mali byť tiež apolitickí. By mali byť bývalí emeritní sudcovia buď Najvyššieho súdu, alebo prokurátori, alebo starí profesori z 2/3, bývalí sudcovia Najvyššieho súdu, z 1/3 teoretici v oblasti práva, ale nemali by byť volení parlamentom. Mali napríklad sudcovskou radou, alebo plénom sudcov a prokurátorov. Čiže by tam boli skutočne odborníci. Všetko sa dá. Nemôže napríklad v ústave pri našich nálezoch ústavného súdu, na tom sa celý čas smejem a to som úplne v kontrapozícii aj s celým, teda s ústavným súdom, nie celým samozrejme, lebo sú aj racionálni sudcovia na ústavnom súde, a to zaviedol ešte pán Mazak. Ja to nazývam ústavná mazakovčina. A poviem vám prečo, že nálezy ústavného súdu platia dopredu. No veď na tom rozkradli celý štát. A poviem vám ako. Parlament príjme nejaký zákon. Áno, oni vedia, že je to neústavné a je to takého charakteru, že keď sa to dostane na ústavný súd, tak ústavný súd to zruší. Ale na podklade tohto zákona, zatiaľ hovoríme abstraktne, na základe zákona oni, politici, dosiahnu to, čo chceli. Napríklad vykradnú niečo, vytunelujú niečo. To máte s poisťovňami napríklad, alebo hocičím to môže byť. A potom ústavný súd o 5 rokov povie, áno, to bolo neústavné. No ale platí to len dopredu. Všetci sú spokojní. Tak keď tá slovenská ústava platí a keď ústavný súd povie tu, dnes, že niečo že niečo vtedy sa stalo neústavné pred rokom, no tak je to v rozpore so slovenskou ústavou. Tak všetky kroky, ktoré boli založené na neústavnosti, sa musia vrátiť do pôvodného stavu. Nesmú byť neústavné. Tak ako? To má platiť len dopredu. Veď to je aj alogičné. Keď je niečo neústavné a konštatoval to ústavný súd, tak sa musí, a Slovenská republika, ale štát, ktorý zapričinil tú neústavnosť, musí urobiť všetko preto, aby tá neústavnosť bola zmazaná. Lebo je neústavná od samého vzniku. A v tomto momente, kedy sa tá neústavnosť stala, ten ústavný súd, teda ústava platila. Tak, no a na tom rozkradnú všetko. Nič sa nedeje, pretože zoberte si, išli znižovať platy sudcov v roku 2014, Už bolo
už boli 3-4 nálezy ústavného súdu, že nie je možné znižovať platy sudcov, pretože to narušuje stav nezávislosti. Tu teraz nejde o peniaze, ide o princípy. Hej. No a ja som napísal poslancov, už som nebol predseda Najvyššieho súdu a teraz som upozornil na to aj generálneho prokurátora, že keď bude prijatý tento zákon, hej, a keď budú za neho hlasovať, aby ich trestne stíhal za zneužívanie právomoci verejného činiteľa, pretože poslanec je povinný dodržiavať sľub a aj ústavu. A mali nálezy ústavného súdu, že nie je možné, hej, znižovať plat. A oni prijali takýto zákon. Čižnár ich nestíhal. A ústavný súd o pol roka povedal, áno, je to neústavný zákon. A prečo to robili? No populisticky to robili, aby ľudí jednoducho nasmerovali na sudcov, že tí sú nenasytní, chcú vysoké platy, hej, pritom sudcovia nemajú iný príjem na rozdiel od politikov, hej. Sú nenásytní a populisticky my im znižíme platy. My síce vieme, že to bude zrušené a juristka povedia, my to len tak, hej? Buďte ticho, my to len tak, veď to aj tak ústavný súd zruší. Tak je toto normálny stav, ja sa pýtam. Že by poslanci dopredu vedeli, že prijímajú neústavný zákon? A ja som ich na to upozornil listom a generálnemu prokurátorovi som napísal, aby ich stíhal. Nič, napísal mi odložené. Hej. No keby som mal súkromnú žalobu, no tak podám súkromnú žalobu na súd, že teda tu bol spáchaný trestný čin a rozhodne o tom toto, čo som povedal. Hej. Trojčlenný, ďalší a dovoláci trojčlenný alebo päťčlenný podľa procesnej situácie. Tak a toto tu robia na čele s tým výkladom interpretačným od pána Mazáka, že nález platí len dopredu. No tak na tom stojí celá Európska únia. A na posmech to je všetkým, pretože všetci vedia, hej, že to je ako také, neústavné. No ale my za ten čas dosiahneme svoje politické ciele, motivácie, ktoré máme. Hej. Hlavne sú tam väčšinou vždy len majetkové záujmy, nič. No, a potom to platí dopredu. Všetci sme čistí. A dopredu povie ústavný súd v podstate povie len to, že týmto spôsobom sa nebude krádnuť. Pretože oni vymyslia nový zákon, ktorý teda bude mať iný spôsob a o tom zase až o 5 rokov ústavný súd povie, že je neústavný. No a za ten čas zase na podklade inej formy budú krádnuť, keď takýto výklad práva tu je. To je až hrozostrašné. Dobre, no, to vám hovorím fakty. Veď to sú tu fakty. Hej. Máme prvú hodinku za nami. Dáme si hudobnú prestávku. Pustím pesničku od Daniela Landu. Pozdrav z frontu. A po pesničke budeme pokračovať. Nech sa páči. Tak sme späť. A rovno sa spýtam pána... Ja by som ešte sa vrátil k tomu ústavnému súdu jednu myšlienku. Nič viac. Tým, že toto sa deje v parlamente, tam títo ľudia, a vieme, aká zostava sa tam dostane vždy, hej, že niektorí tomu ako absolútne nerozumia, ale politické strany ich tam nasadzujú len preto, aby ich ovládali ako panačikov. Keby bola zodpovednosť ústavných činiteľov aj poslancov, prieš neústavný zákon, osobná zodpovednosť, tak kde by si dovolili? Ale tu je absolútna svojvola, lebo oni hovoria si, no tak nič sa nám nemôže stať. Prečo by sme neprijali neústavný zákon? Ale keby boli určité limity a osobná zodpovednosť by sa vyvodzovala aj hmotná, no tak by sme mali inú kvalitu zákonov. Ale oni čo? No tak bude neústavný, no a čo? Zajtra bude ďalší, pozajtra ďalší. Nič sa nedeje. No a to súvisí aj s zákonom o hmotnej zodpovednosti štátnych funkcionárov, to sme už aj minule rozprávali. Pokiaľ tento zákon nebude, tak ako korupcia nikdy nebude tu odstranená, pretože títo funkcionári štátnych orgánov jednoducho príjmu, potom ako vyvodí sa politická zodpovednosť, hej, 2 dní ho upratajú, dajú ho na iný úrad a tam potom sa korumpuje ďalej. No ale som vám zobral slovo. Jasné, dobre, že sme to tu dotiahli a ja sa spýtam, teraz je aktuálna kauza Bašternák, sa tam rieši spred 4 rokov, čo bola kontrola, dopravná hliadka kontrolovala a spáchal dopravný priestupok a boli tam nejaké neštandardné ťahy.
Lipšic vyťahol nejaký protokol, Kaliňák následne dotiahol ďalší protokol, povedal, že Lipšicov je falošný, že on má ten pravý. Čo k tomu poviete, k takémuto preťahovaniu sa? Ja celý čas tvrdím, že pán Kaliňák a pán Lipšic sú na všetkom dohodnutí. Ja už som to povedal, že pán Kaliňák, keď je vedúci úradu ministerstva spravodlivosti, dal trestné oznámenie jednak za prieskumy verejnej mienky 2,4 milióna a za predražené zmluvy 400 miliónov, nešetrilo sa absolútne nič. Už som povedal, že pán Kaliňák s pánom Lipšicom vytvorili špeciálny súd. Si všimnite, že pán Lipšic, teda pán Kaliňák, v tom 2007 roku inšpekciu zobral z policajného zboru, opatrením a postavil sa nad parlament. Nie 150%, on opatrením. Pritom trestné konanie môže len zákon upravovať a nie opatrenie. A to už hovoria aj judikáty Štrasburgu, pretože trestné konanie nemôže byť upravené opatrením. A tým, že on povie, že inšpekcia je pod ministrom vnútra opatrením, tak potom v podstate trestné konanie na Slovensku je nepriamo upravené opatrením, čo je v rozpore so Štrasburským judikátom. No ale pán Lipšic v roku 2010 ďalším opatrením, uverejnenom len vo Vestníku, si ju dal pod priame velenie ministra vnútra. A všimnite si, keď sme v roku 2015 v našom senáte vydali to rozhodnutie, že inšpekcia je nezákonná, nemôže byť subjektom trestného poriadku. Kto prvý začal na mňa útočiť? Pán Kaliňák, že Harabin nečítal zákon. A hneď sa k tomu jeho antagonistický, pokiaľ ide o ideológiu, antagonistický protivník pripojil, že áno, Harabin rozhodol nezákonne a tak ďalej. A nebolo to len tak na oko? Obidvaja proti mne. No veď toto hovorím, že sú dohodnutí. Si zoberte aj teraz. Je tu jasné rozhodnutie Najvyššieho súdu. To, že Kliment, pán sudca Hatala s Klimentom, že rozhodli teraz o zrušení príbelského rozhodnutia, nič neznamená. Pretože v kauze Vymyslický, lebo toto je len teraz otvorená vec, sa vrátila do iného senátu a ešte nakoniec môžu rozhodnúť takisto ako my. Ale je pravoplatné rozhodnutie 5-členného senátu Najvyššieho súdu, lebo kauza Príbelský to bol len odvolací senát. Dovolací senát 5-členný v kauze Vymyslický povedal, že inšpekcia je nezákonná. To bolo v júli 2015. 2015. Áno. A to rozhodnutie je pravoplatné, vykonateľné, nezmeniteľné, nezrušiteľné, pretože pán Čižnár nepodal vtedy ústavnú sťažnosť. Nemohol podať, už tam dovolanie nebolo, to bolo v dovolacom senáte, čiže tam riadny ani mimoriadny opravný prostriedok nie je možný. Tam jedine, že by podal ústavnú sťažnosť. A nepodal ju. Prečo ju nepodal? Lebo sám pán Čižnár má na generálnej prokuratúre minimálne 3 roky právnu analýzu, čo som sa dozvedel až následne, keď sme my vydali toto rozhodnutie, lebo som nemal dôvod som to skúmať. Že že inšpekcia pod ministrom vnútra je nezákonná. To má pán Čižnár, ale vidíte, ako robí tu. Mediálne sa uchajajú na pánom v kauze Príbelský. No ale tu je rozhodnutie Najvyššieho súdu, že pán Kaliňák hrubo 8 rokov porušuje zákon a s tým sa nedokážu vysporiadať, až kým nezrušia túto inšpekciu a nevrátia ju naspäť. Nezrušia, nepremiestňajú, lebo inšpekcia má byť pod policajný zbor alebo do policajného zboru. Vrátia. Ináč je to nezákonnosť a nič sa v tomto štáte nedie a preto sa ani nič nevyšetrí, pretože pán Kaliňák povie, megakabzy nebudete šetriť. Neexistuje, lebo vám to nedovolím. Lebo cez inšpekciu. Preto vidíte, aj špeciálni súdia máte 20-30 eurové úplatky vyšetrené, devničku ovocia, vajec, banány a takéto veci. Koňak u lekára a u policajtov. Ale nie, pretože pokiaľ policajt, každý policajt a každý prokurátor nebude mať odviazané ruky, že môže šetriť akúkoľvek kauzu, aj s megakorupciou, aj najvyšších ústavných činiteľov, bez toho, aby mal súhlas nadriadeného policajta, alebo šéfa, policajného prezidenta, alebo
prokurátor bez súhlasu nadriadeného prokurátora nikdy v štáte nebude poriadok. Vidíte, že nemáte nič vyšetrené a bývalý advokát z prostredia Štajhybla je na čele ministerstva vnútra, no tak to už je ako, to je všetko na hlavu, tam môže byť niečo vyšetrené. No nemôže byť. No ale ja hovorím, že ten senát pána Hatalu s pánom Klimentom, ktorý sa tam ešte manevroval a usvedčil sa z ďalšej nezákonnosti, lebo tam nemohol byť, nedal žiadny certifikát pánu Kaliňakovi, že inšpekcia je zákona. Nie, pretože tu je rozhodnutie pečeného senátu a tomu som predsedal ja v júli 2015. A sme rozhodli. A to je nezrušiteľné. Čiže pán Kaliňak má práve naopak. Pravoplatný, nezrušiteľný certifikát od pečeného dovolacieho senátu, že jeho inšpekcia je nezákonná a že on postupuje nezákonne. A tu nejaká prestitútka povie, že ten pán Harabič nejaký sudca si tu dovoluje, hej? Ale keby sa týkalo to jej brata a sudca Harabin by vyniesol nezákonný rozsud, by vyniesol zákonný rozsudok, hej? A odstránil by nezákonnosti, ktoré dovtedy sa týkali jej brata, tak vtedy by povedala, že sudca Harabin je dobrý. Hej? Táto prestitútka. Ja sa spýtam, čo poviete na to, že stav policajnej inšpekcie bol rovnaký aj... No ale vidíte, sme nedošli do konca, lebo tam sme chceli ten vzťah. Hej? Áno. No vidíte teraz, prišla nová vláda. Pani Žitňanská najprv pred voľbami mala YouTube, tak sa to rozpráva správne, video natočené, že políciu treba zobrať Smeru z rúk. Že nemôže mať. Pozrite, teraz ste mi vo vláde, právny štát, bratajú sa všetci. Pán Lipšic síce kričí na pána Kaliňáka, že zameta kauzy pod koberec, ako toto a nič nevyšetrí, preto ho navrhujú odvolávať. Ale zároveň tvrdí, že treba inšpekciu dať na kontrolu pod parlament. Čo je totálna hlúposť. Pretože tu by sa musela zmeniť ústava. Parlament nemá vyšetrovacie právomoci, nemôže vypočúvať, nie je subjektom trestného poriadku a tak ďalej a tak ďalej. No ale keby to bolo pod parlamentom, tak tú inšpekciu nemá pod kontrolou politik Kaliňák, ale druhí politici v parlamente. Čiže toto nie je žiadne riešenie, ani nemožné riešenie, ale vidíte, keby chcel a keby bol skutočne protivníkom pána Kaliňáka, pán Lipšic, tak by navrhoval toto, čo som ja povedal, a čo je v Česku. A navrhoval by, teda žiadal by, nenavrhoval, lebo tu nemá čo navrhovať, žiadal by rešpektovať právoplatné, vykonateľné rozhodnutie Najvyššieho súdu, ktoré musia všetci... On nežiada. On tu navrhuje takéto riešenia, jednak neústavné a riešenia, ktoré neprinášajú posun vo veci nezávislosti inšpekcie. No a vidíte, teraz dokonca urobili divadlo spolu, odvolávajú sa v parlamente. No a toto je vážne, čo ste povedali. Vidíte, tam si nadávajú a urážajú sa tam. Takže to je tak na oko. A pán Lipšic vyťahol nejaký úradný záznam. Áno, vyťahol úradný záznam. Hej, že tam nejaká, to bol kontrola dopravná, alebo čo, nie? A pán Kaliňák na to potom reagoval, že to on má tam nejaké kopie a že ja mám tu originál. No odkiaľ to mohol vedieť? Mohol vedieť, že pán Lipšic s týmto príde, že on hneď má originálny úradný záznam. A odkiaľ mohol? Ja som bol v parlamente odvolávaný, ja som vedel, že akú otázku mi dá pán Lipšic, alebo čo vyťahne pán Lipšic. No a on má úradný záznam a pán Kaliňák, ale originál mám ja, tu je taký originál, ale toto je falšované. No odkiaľ mohol vedieť problém úradného záznamu, že hneď si pripravil originál tohto úradu. No tak ja nechcem nič hodnotiť. Ja sa pýtam, či nie sú dohodnutí, lebo to je na pospech. No hovorím, to je na pospech. Toto je skutočne na pospech. A zase pre divákov, alebo pre občanov Slovenskej republiky, ako my tu
presadzujeme právny štát, hej, a chceme spravodlivosť a ten je taký a pritom sú dohodnutí a sa kryjú, aby kryli inšpekciu, inšpekcia bude pod politikom, nikdy právnym štátom nebudeme. A policajná bude vyšetrené. A však určite. A policajná inšpekcia bola rovnako pod ministrom aj za Lipšica, aj za Kaliňáka. Áno, samozrejme. Veď hovorím, že keď prišiel s Radičovou do vlády, pán Lipšic, tak v roku 2010 tento projekt projekt pána Kaliňáka so súkromnou inšpekciou, lebo to je súkromná politická inšpekcia, vtedy pána Kaliňáka, potom pána Lipšica, teraz zase Kaliňáka. Pretože keď je pod politikom, tak to nie je policajná inšpekcia, to je súkromná politická inšpekcia ministra vnútra. No a on to vylepšil, ten pán Lipšic, lebo v roku 2010, lebo pán Kaliňák ju len zobral z polície a dal ju pod hlavičku ministerstvo vnútra. Ale nešefoval jej ako minister vnútra. A tento umocnil pán Lipšic priamo pod... Tak preto potom aj vy ste hovorili, že žiadna gorila nebola vyšetrená. Však samozrejme, tak ja som to zažil na Bezpečnostnej rade priamo. No tak to ja neviem, lebo však nemôže vedieť o veciach, ktoré sa nedostane na súd, lebo jude side a tore bez žalobcu nie sudcu, tak môžem len vedieť tie veci, čo som videl. Ale ja sa chcem spýtať, že čo si myslíte, aké pozadie a aké príčiny to má, že Lipšic teraz vyťahuje zo štvoročnej po 4 rokoch z tej hliadky policajnej dopravnej nejaký protokol? Odkiaľ ho vôbec môže mať? On není vôbec ministre? Odkiaľ ho môže mať? Tak buď si vyrobil, alebo ho dostal. Sú len dve veci, Tak vedome... No a keď ho dostal, tak ako nemôže, aj keď je poslanec, nemôže vyťahovať veci z trestného spisu. Sú viazané v režimu... Samozrejme nesmie. A keď aj dostal na stôl, on nesmie to používať, darmo je poslanec. A policajti sú viazaní mlčanlivosťou. Áno. Jak môže vynáčať? To je toto presne, čo urobil pán Klimet, že vyťahoval veci z trestného spisu pre túto knihu, tam čo krstili tam od Cervanovej kauza. Neviem, s pánom Totom, či s kým to krstili. A sú tam používané informácie z trestného spisu. To je trestná činnosť. Keby tu bol fungovaný právny štát, keby prokurátor nebol politický, ale by bol skutočný, tak ho začne trestne stíhať pre zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Takých prípadov je strašne veľa. Ono je strašne veľa preto, lebo prvý, druhý nebol stíhaný, tak potom všetci to robia. A toto je defraudácia právneho štátu. Tak. To je rozklad, to je deklasácia. A v Lipšicovom prípade ide ešte o to, keď on vedome úradný policajný záznam vyhotovil ako podvrh, to je falšovanie verejnej listiny. No to by bolo dobré, keď si ho vyhotovil, ako tak je to falšovanie, alebo podvod, alebo poškodzovanie cudzích práv. To teraz neviem, v Slavii by sme museli posúdiť, aké skutkovej situácii to bolo, ale rozhodne by išlo o inú trestnú činnosť. No, tak ako, kde je? Veď to máte s tým telefonátom na mňa, na Sadikyho, oni si dvaja vyrobili prepis, pán Lipšic s pánom Kaliňákom, a tu bola aj lebo ja som dával návrh do vlády na zrušenie špeciálneho súdu. Oni si vyrobili prepis a potom ho pán Lipšic čítal v parlamente. Doteraz originál nikto nedal, ale ani telefónnu pásku, lebo ja som žiadal telefón. A nikto, a preto som aj vyhral 150 000 v tom pôvodnom konaní na súde. Lebo aj čo to pustili do Markízy, to prerozprával pán Grendel, to je terajší súputník z politickej strany s Lipšicom, a pán Rudolf, ktorý bol u Galka hovorca. Tí dvaja to v Markíze prerozprávali. Ako slohovú prácu. A celý národ si myslel, že ja som telefonoval s pánom Lipšicom. A oni urobili len prepis, dokonca ešte takú hulváckú vec urobili, že v sobotu som mal byť v práci a tak ďalej. Lebo ten dátum im tam nesedie. Viete, keď sa niečo falšuje, tak to vždy zanechá stopy. Každý vrah, každý páchateľ vždy zanechá stopy. A oni dvaja páchatelia také urobili. Nikto tam nie je podpísaný, však ako ja som robil aj s telefónmi, aj utajenými a tak ďalej, tak to musí byť žiadateľ podpísaný, pečiatka, tam nebolo nič, tak si vyrobili. Len preto, aby ma deklasovali pred spoločnosťou. A že nechcem špeciálny súd, lebo som spojený ja s mafiánom nejakým, alebo kriminálnikom. No ale o to išlo, že preto ja nechcem špeciálny súd, lebo oni bojujú proti korupcii a ja za korupciu, lebo chcem zrušiť špeciálny súd. Ale ja som
chcel ho zrušiť preto, lebo to nie je právny štát. Aj doteraz nie je, keď sú výnimočné súdy. A oni potrebujú, a súd nikdy nemôže bojovať proti korupcii. Proti korupcii môže bojovať polícia a prokurátor, ale súd musí bojovať za právo, za spravodlivosť, že musí aj nevinného odsúdiť, keď je aj obžalovaný bez dôkazov. Súd tu nie je na žiadny boj. Nesmie byť na žiadny boj. No a preto oni toto na mňa vyrobili, hej. A ešte k tomu Sadikimu, keď sa vrátime, stále sa vám to hádže, že Sadiky, ale kto dal si jemu trvalý pobyt Sadikimu? No, však to je. No to treba povedať, že kde vlastne tá genéza a tak ďalej, tá motivácia. Však práve to bolo za Dzurindovej vlády, poprvé mu dali štátne občianstvo, pán Lipšic bol súčasťou tejto Dzurindovej vlády, myslím, že vtedy bol ministrom spravodlivosti, hej. Pán Šimko na ministerstve vnútra ešte vtedy bol, tak to nejak bolo, ja už neviem, ale proste bol súčasťou tejto vlády a Švajčiari ho žiadali vydať. Lebo mali na neho dôkazy. A práve kombinácia už potom neskôr pán Lipšic, pán Pálko ho nevydali. Keby ho boli vydali, už dávno vo Švajčiarsku by bol sedel skôr ako tu. Začali potom robiť divadlo s ním a cez Kosovo a tak ďalej. Ale oni mu dali štátne občianstvo, aby ho nemuseli vydať. Tým pádom urobili proti Slovenskej republike, pretože keby sme ho boli vydali do Švajčiarska, nemáme s ním náklady ani na výkon trestu, ani nič, čiže robili proti štátu. A museli o tom vedieť. No tak. Také veci sa nedejú náhodou. Jak mu mohli dať štátne občianstvo? No. Tak keď mu dávali štátne občianstvo, tak potom museli im robiť agenta, lebo ja neviem prečo, však ako tak. Veď predsa sa pohybujem v trestnom práve, tak vidím, tak ako z ničoho nič mu nedali, keď tvrdil pán Lipšic, že to je taký grázel kriminálny, tak vedeli na neho a dali mu štátne občianstvo, tak musel byť i agentom asi. Ja sa len pýtam, ja neviem. Ja skutočne neviem, hej. No, ale všetko išlo o to, že znemožniť Harabina, lebo oni chcú špeciálny súd a ja som sa postavil jediný proti tomu a nakoniec sa ukázala pravda teraz, že Harabin už vtedy v roku 2004 mal pravdu, že ten súd je zbytočný, lebo vidíte, hej, nič sa nevyšetrilo, nič nie je odsudené, 20-30 eurové úplatky a 0,5 miliardy korún sme dali. A oni vtedy, keď to prijímali v parlamente, keď sa pamätáte, tak oni všetci kričali a ruky dvíhali, jak bojujú proti korupcii a zároveň sa tam vtedy kupovali poslanci na záchranu, časť poslancov z HZDS Kudzurindovi, hej, tam, že by zachránili, ja neviem, v tomto roku to bolo, no 2004-2005 si zoberte, ja už tých Eichner a ešte tam nejaký z Michaloviec poslanci sa tam, tí, ktorí hlasovali jednou rukou za špeciálny protikorupčný súd, sa navzájom kupovali v parlamente, aby zachránili politickú koalíciu. A potom v parlamente viackrát sa kupovali pri voľbe pána Čenteša, však tam išli 7 miliónov, si písali listočky a títo ľudia idú hodnotiť súdcov. Ale absurdistán. Absurdistán, hej. Ale to len preto, aby ovládli justíciu. Však cez pána Boreca dokonale pán teraz Smer sprivatizoval justíciu, pretože tam sa zrušila imunita, hej, pán Borec. Pán Borec, zrušiť imunitu sudcov. Veď imunita sudcov to nie je výsada sudcov, to je výsada občana, že ten sudca, ktorý má imunitu, rozhodne podľa zákona, nebude počúvať politikov. To nie je ale ohlúpli celú verejnosť. Hej? A juristút pán Borec, pozrite, čo sa z neho vyknulo, s jakými majetkami. Teraz odišiel Panama Papers, či to zase... Panama Papers, áno. No, a potom nielen... imunitu, ale potom policajné previerky, že keď sa nájde sudca, ktorý teda rozhodne, hej, i napriek tomu, že nemá imunitu a rozhodne podľa zákona, no tak ho začneme preverovať a potom mu zmeníme Senát cez pána Klimenta a cez pána Kaliňáka, hej. No a pán Borec, ktorý, ja som povedal dávno, to bol skutočne najslabší minister v histórii Slovenska. Najslabší, absolútne muž bez názoru, ktorému niečo podstrčili títo politici zo Smeru, on všetko urobil. Všetko, len preto, aby mal funkciu a v kurikulum vitae zaznačenú čiarku, že bol minister. Bez názoru. A sprivatizovali cez neho justíciu. Áno. Celú, však ako vidíte, najvyšší súd, súdnu radu, policajné previerky, zrušenie imunity. Tak čo? Tak toto je justícia? Toto je justícia práve za tohto bezfarebného chameleóna. Ktorí podpísali všetko, mu bolo jedno. Dokonca on bol v
takých dilematických pozíciách, kde by tu sudcovia rozprávali, že zavolal niektorých predsedov sudov a hovorí, vieš, ako musím ťa odvolať, ale ja to nechcem, ale musím ťa odvolať a nehnevaj sa. A tak ako... Alebo disciplinárne išiel stíhať sudcu Lipovského za právny názor, za čo nakoniec to bolo zastavené a sudcovia sa dožadujú oslobodenia, pretože to je presne to isté, čo bolo u mňa, hej? Ale respektíve, čo pretrváva ešte teraz, lebo zatiaľ nestiahli disciplinárne. A išiel sa mu odvolať, vieš, Milan, ja to musím, toto mediálne, však aj tak budeš ako oslobodený, ale mediálne. Tak toto je minister, mediálne. Veď čo je právo a čo je spravodlivosť? Mediálne. No to je, tak smer vládne. Od tlačovky k tlačovke. Od tlačovky k tlačovke a mediálne zahneť. No. A toto sa im podarilo, hej, cez pána Boreca. A teraz sa ukazuje, že ako perfektne tam niečo, neviem, že čo tam je, že aké majetky tam prišli, to je Panama? Panama Papers, áno. No. A ešte sa vás pýtam, pán Harabín, čo hovoríte na tieto tendre? Napríklad teraz, čo sa robí na ministerstve vnútra, ohľadne právnych služieb, alebo aj na úrade vlády, hej, že je tam 100 štátnych zamestnancov s právnickým vzdelaním a Federič tam naverboval za štátne peniaze súkromnú právnickú spoločnosť. To je sprostá majetková delikvencia. Vulgárna. Vulgárna v priamom prenose, to znamená, že títo ľudia, ktorí takto dávajú súkromným firmám zarábať, normálne na drzovku krádnu, normálne. To máte ako keby vám prišiel niekto do dvora, hej, je tam polícia, ale polícia otvorí dvere a povie susedia, vykradajte tento dvor. To je asi takto. To je v priamom prenose. Polícia vie, prokurátor vie a oni kradnú. Veď nie je možné za to isté dvakrát platiť. No keď chce to dvakrát, tak nech to zaplatí pán Kaliňák zo svojho. Ale nie občania to isté. Viete čo? Ďalšiu vec vám môžem na to povedať. Lebo toto som poukazoval už vo vláde. Ja som nedovolil žiadne súkromné tendre. Neexistovalo. Vždy sme mali ľudí, ktorí museli napísať a právne zastupovať, aj keď sme mali súdne spory. Ja som navrhoval, lebo ako my máme slabých týchto právnikov a toto a tak ďalej, že nie sú schopní a preto musíme advokátom, to je náročné. Tak som navrhoval jednu vec. Tak urobme jeden spoločný, hypersilný, personálne, odborne útvar, hej, na úrade vlády, elitných, hej, právnikov, 50-100, ktorí budú vo všetkých kauzách zastupovať štát. Každé ministerstvo, hej, najvyšší kontrolný, najvyšší súd, proste, pokiaľ bude štát v spore právnom, tak bude tento útvar, tento štátny orgán zastupovať. Urobme to, hej, a posťahujme z tých jednotlivých ministerstiev, hej, jedného, dvoch kvalitných, dajme ich na tento, príjme legislatívnu úpravu. Nie, lebo viete, jak toto vypuklo? Ja som toto navrhoval vtedy, tam sme mali, preberali sme správu majetkového, ak sa volal ten úrad, ktorý rozpredával majetok. Fond národného majetku? Fond národného majetku. A tam sme mali správu, keď som prvýkrát vo vláde bol, myslím, že od ministerstva financií, teraz už neviem, no, správa o Fonde národného, asi minister financií to prekladal, neviem, to je jedno, kto prekladal, lebo za fonde je subjekt, hej, takže tam mohli byť len ako navrkateľ. No a podstata bola, že tam na právnych službách tomu Fondu národného majetku sa vyplatilo 450 miliónov korún na advokáta. To bol vtedy doktor Valko. A som videl túto sumu, potom som sa na záver do rozprávy prihlásil a hovorím, že ako to bola verejná časť rokovania vlády, čiže to nebola utajená, takže to môžem normálne rozprávať. Hej. A som videl a hovorím tak, že mne do tej správy chýba to, že koľko súdnych sporov vyhral, hej, keď dostal 450 miliónov korún.
No tak potom pán premiér to vrátil na dopracovanie a sa táto časť dopratila. Čiže dostal 450 miliónov korún, ani jeden súdny spor nevyhral. No tak som vtedy hovoril, však predsa nie je normálne, aby sme my tu vydávali. Hej, veď to je rozkladačka, že by tu nejaký súkromný advokát zarobil z našich daní 450 miliónov korún. A vtedy som prišiel s tou myšlenkou, vytvorme ten jeden útvar taký, hej, lebo vždy hovorili, že sú nekvalitní naši právnici na ministerstvách a tak ďalej. No, nekvalitní sú aj kvôli tomu, lebo vždy, keď príde nová politická garnitúra, tak vymieňajú tí, čo by mali byť profesionáli, hej. To je ďalší handicap tohto systému, že po voľbách profesionáli ako byrokrati by tam mali všetci ostávať, hej, ako... No ale toto nikto nechcel. Teraz som zachytil správu, počúvajte, že sa uvažuje, keď utekol väzeň. Áno. Veď pani Žitňanská okamžite mala podať demisiu. Keby tu bola právna kultúra, aj politická kultúra. Veď keď spadol most v Portugalsku, tak minister dopravy okamžite podával demisiu. Zatiaľ som nezaregistroval, že by pani Žitňanská odvolala generálneho riaditeľa väznice. Mala odvolať riaditeľa väznice, riaditeľa generálneho väznice a hneď sa má odstúpiť. To by bola normálne politická kultúra, právna zodpovednosť. No ale čakajte od týchto ľudí. Hej. Keď ona 3-krát disciplinárne stiahala predsedu Najvyššieho súdu, keď som prvýkrát ona bola za pani Radičovej, všetky disciplinárne návrhy skončili v koši, čiže šikanovala predsedu Najvyššieho súdu politicky, jeden v Štrasburgu a 2-krát na ústavnom súde a ona chce byť naďalej ministrom spravodlivosti a chce robiť právny štát. No, keby bola normálna, tak okamžite podá demisiu. Ale ona povie, no stalo sa. Veď ten človek je nebezpečný, lebo to je nejaký cvičený karate a tak ďalej. Však on je nebezpečný pre celú spoločnosť, pre ostatných občanov, lebo neviete, čo môžete od neho čakať. A on, no stalo sa, nič sa nedie. A druhý by mal odstúpiť už dávno. Sám pán Kaliňák, pretože ho nechytili. Čo robia jeho policajti? Čo robia? Že nechytili väzňa. Čo robia? Obidvaja už by mali... Tu už by mala zasadať Bezpečnostná rada štátu. Áno. A ďalšia vec, aj predseda vlády by mal konať, aj prezident Slovenskej republiky. Nič sa skutočne nedie. Ale čo iné som chcel už povedať v súvislosti s pani Žitňanskou, ale možno, že mi to ešte teraz otvorili viacero tém. Niečo som chcel, no poďme ďalej k ďalším témam, možno, že si spomeniem. Čo je váš názor na médiá v Slovenskej republike a mimovládny, tzv. Mimovládky, tretí sektor? Akú úlohu zohrávajú? Lebo prakticky oni vyvíjajú činnosť ako politické strany. Hej, tieto mimovládky sú financované zo zahraničných zdrojov, plnia tu tým pádom aj nejaké záujmy, ciele. Je to v prospech Slovenskej republiky a v prospech... Ja som toto už vo vláde rozprával aj s pánom Čaplovičom, sme debatovali, ja som bol proti tomu, aby sa im navyšovali príspevky. Podľa môjho názoru štát môže platiť iba také organizácie, ktoré robia prospech štátu a nemôžu byť a pôsobiť tu organizácie, ktoré sú financované zo zahraničných zdrojov. To pán prezident Klaus povedal v Česku veľmi dobre, to sú špionážne rezidencie cudzích štátov. Toto platí, pán Klaus to skutočne vystihol veľmi pekne. Keby skutočne im záviselo na Slovensku a na právnom štáte, tak by predsa otvárali také veci ako 12 mŕtvych denne. Toto oni neotvárajú, že toto im neleží na srdci, alebo že súdca Najvyššieho súdu je stíhaný za právny názor, toto im neleží na srdci. Nie. A my, daňoví poplatníci, my ešte platíme za činnosť, ktorá je vyslovene proti Slovenskej republike. To hovorím otvorene a zdieľam v tomto smere jednoznačne názor pána Klausa. To nemá čo hľadať. A už nechcem hovoriť, že pani Švecová a pani Bajanková sa stretli, keď som bol predseda Najvyššieho súdu. Oni sa dožadovali stretnutia so mnou, ja som to odmietol. Hovorím, čo ja sa mám čo so súkromnými firmami ako reprezentant nezávislého Najvyššieho súdu stretávať? Veď potom by som deklasoval nezávislosť Najvyššieho súdu. Veď oni to sú súkromné firmy, oni sú niekým platené, oni môžu mať spory na Najvyššom súde a na súdoch. A za jakým účelom pani Bajanková a pani Švecová ich prijímali? Vybavovali súdne spory. Nesmie súdca prijímať súkromné firmy v budove Najvyššieho súdu. Veď
Toto je rozklad. A toto sú skutočne konkrétne kroky, ktoré rozkladajú právny štát. A čo si myslíte o tom, je Európsky úrad na boj proti podvodom a ďalšie, Európska komisia má množstvo agentúry, generálne riaditeľstva, rôzne výbory. Prečo vôbec sami vidia, že Slovenská republika je zlyhávajúci štát? Prečo nekonajú nejaké opatrenia? Aj to isté sa týka aj Organizácie pre bezpečnosť a spoluprácu v Európe. Oni chodia do Uzbekistanu a neviem kde všade, ale rovnako zlyhávajúci štát v dôsledku toho, že je tu obrovská korupcia a bezprávie, je aj Slovenská republika. Prečo nekonajú voči Slovenskej republike? Počúvajte, pán redaktor, na to treba povedať jednu vec. Veď tá korupcia ide priamo z Európskej únie. Tendre, to je super korupcia. Eurofondy. Je super korupcia, lebo tam nie sú pravidlá. Kto? Všetci splnia a môžete dať iba polovicu uchádzačom. Tak aká super korupcia. A ďalšia vec. Vidíte, čo ide z celej Európskej únie. Zoberte si otázku výberových konaní. Áno. Máme tu zákon o obstarávaní, výberové konania a vylepšujú ho každý týždeň. A furt sa zistí, že predražený a boli výberové komisie, áno? CT-ško kúpené, namiesto 100 000, teda namiesto milión, za 6 miliónov a tak ďalej. Mamografia, ale rôzne veci. Ale toto sa nanútilo, že ako transparentné výberové konanie. Čo znamená transparentné výberové konanie? Superkorupciu, ktorá môže byť zahmlená. A poviem vám ako. Keď je tu šéf štátnej organizácie, čiže riaditeľ nemocnice, a keď on zodpovedá za všetko, osobne, aj svojim majetkom, o hmotnej zodpovednosti, dovolil by si kúpiť jeden subjekt, ktorý je riaditeľom organizácie, predražené CT-čko v Piešťanskej nemocnici? No nekúpil by ho. Lebo keby ho kúpil, tak jednak ho okamžite odvolajú, teda to má na neho právomoci odvolávacie, subjekt minister zdravotníctva, alebo ja neviem, aký je tam mechanizmus, tak je okamžite odvolaný. Alebo či by bol aj štátny podnik, alebo to je jedno, to dajme aj do pozície samospráve, aj na župnú úroveň. Okamžite by bol odvolaný, keď niečo ukradne alebo predráži. A je to jednoduché. Vieme, kto to urobil. Áno, on je zodpovedný, on to podpísal, okamžite zodpovednosť a si odvolaný a príde taký, ktorý nebude kradnúť. Alebo potom znovu to urobíme. Ale tu z Európskej únie prišlo výberové komisie. Ale podstata je aká? Kto určuje výberovú komisiu? Ten šéf subjektu štátneho orgánu, reprezentant štátu, on určí výberovú komisiu. Teda tak dá 5 ľudí. Áno? Oni vyberú. Keď oni sú kreačne odvislí od šéfa, oni musia urobiť to, čo im povie. Tak on im povie, tento tu vyhrá. A čo sa deje? Tak ten šéf organizácie nesie zodpovednosť, lebo zodpovednosť nesie 5-členná komisia, áno? Alebo neviem aká. No tá 5-členná, my nevieme, kto ako tam hlasoval. Čiže nemôžeme vyvodiť akože subjektívnu zodpovednosť konkrétnemu človeku, ktorý výrobok, aparát nakúpil predražene. Tak toto sú krycie manévre na superkorupciu, lebo on určuje, že toto bude predrážené a zároveň má alibi cez 5-člennú komisiu, že on za to nie je zodpovedný. Ale keby mu nerozhodli tak, ako on chce, no tak ich hneď povymienia. No tak to je na srandu, to je na výsmech. Tak preto vám hovorím, že tá korupcia ide z Európskej únie, pretože kto tu vymyslel tendre? A na čo? Na čo výberové konania? Toto je transparentnosť. Toto je transparentnosť.
Tak tu nikto nie je zodpovedný a všetci môžu krádnuť a ešte majú alibi. Hej, lebo Pečená komisia rozhodla, ktorú vymenuje. To máte, práve teraz som zaznamenal. Zoberte si, pán generálny prokurátor kričí, aké transparentné je výberové konanie, počúvajte dobre, na budúcich prokurátorov. A ako sa to deje? Vypíše sa výberové konanie, najprv je písomná časť, hej, dobre, tí, čo prejdú, potom idú do ústnej časti. No, a teraz. V ústnej časti treba teraz do ústnej časti sa dostane 150. Hej, a je vypísaných miest 80. Keď ste išli na právnickú fakultu, alebo ja keď som študoval, hej, alebo aj teraz, ide študent na skúšku, zodpovie, tak mu teda učiteľ, alebo keby bola komisiálna skúška, povedia, no tak získal si toľko a toľko bodov, máš takú a takú známku, áno? Dostal si, úspel si a dostal si to. Ich transparentné výberové konanie na výsmech dajú pondelok, útorok, streda, štvrtok, piatok, hej, určia poradie, títo ľudia tam prídu, každý po hodine, áno, ich skúšajú, výjdu von a nepovedia im, ako urobil. Či urobil, koľko bodov, to je základná vec, čo musia povedať. Nie, nepovedia. Hej, a potom, jak skončí v piatok, akože komisia zasadá a o týždeň zverejňa celkové poradie. No tak toto je nahulováta. Lebo ten uchádzač, keď vyšiel von, musí dostať odpoveď. Toľko a toľko bodov, taká a taká, dajme tomu, v tomto prípade ja známka, nie? Toľko a toľko bodov. Lebo keď to tak sa nedeje, tak potom je super manipulácia, lebo oni dostanú potom zoznam od generálneho prokurátora alebo od nejakého politika. No treba týchto 70 zobrať. A oni potom majú týždeň na to, aby body prispôsobovali tak, aby sedelo. No tak toto už... A tu vidíte, kde je tretí sektor. Že toto mu uniká. Týždeň oni majú na to, aby prispôsobili všetko. Ale čo sa stalo? Viem to presne, pretože môj syn tam išiel, a viem z interný kruh z generálnej prokuratúry, že z tých 150 bol medzi 5 najlepšími. Ale napísali mu 80, že mal nejak 79 bodov. Hej? Ale čo sa stalo? Išiel ako nazrieť do spisu. Hej? Tam išiel nazrieť do spisu a zistil, že ho oklamali o jeden bod. To je, keď páchateľ koná nezákonnosti, tak zanechávajú aj stopy. No a tam zistil, tak uznali mu, že ten jeden bod tam mal mať viacej. Oni zverejňujú na internete, ale na internete nezverejnili tie výsledky, že teda môj syn mal mať o jeden bod viacej a že ho tam oklamali. Tam mu to priznali normálne. A potom písomne mu poslali už o ten jeden bod viacej. Na základe toho mám konkrétnu skúsenosť, že tam manipulujú, podvádzajú a klamú. Ale budú klamať dovtedy, pokiaľ takto to bude. Pretože keď niekto je schopný, vyjde von, komisia povie, toľko a toľko si mal bodov. Hej? Druhý, ďalší. Ale nie týždeň. Oni potom týždeň prispôsobujú, ktorý z tých 150 má byť v tom konečnom závere a potom takto určujú body. Ale kričia, aká transparentnosť. No toto je... A to zase ako priamom prenose pred celým národom. To sa nikde nedieje. Čak to sa nedialo, že by som ja išiel na skúšku a mi nepovedali, či som urobil, alebo som neurobil. A koľko som získal bodov. No a ďalšie... Tak nerobia si srandu. A potom tí ľudia majú veriť, že čestný a spravodlivý. To je ako pani Mišiková niekedy povedala, že na generálnu prokuratúru ani vtedy, ani teraz ešte nikto nebol prijatý,
čestným spôsobom. A oni majú... Niekde, však bola na generálnej prokuratúre. No a oni majú potom dohľadať nad zákonnosťou, hej? Takže potom to tak vyzerá. Dohľadať na zákonnosť. Títo ľudia a takúto manipuláciu. A toto je transparentnosť. Ja sa pýtam, či toto je transparentnosť. Keď ty ideš ako uchádzač, jedinec, študent, alebo už aj skončený, lebo a ty čakáš týždeň, lebo si mohol byť aj pondelok, čiže čakáš celý týždeň a potom ešte oni majú týždeň alebo 10 dní, to neviem presne, na to, aby vyhodnotili. Tak nemôžem sa už len smiať z toho, hej. To sú účelové pravidlá. A títo prestitúti v médiách, mainstreamové, nič ešte teatri, hej, lebo to je Smerácká televízia, robila imidž generálnemu prokurátorovi, tam prišli redaktori, ako tam čakajú uchádzači, ako to je transparentné, všetci tam môžu ísť. Ale nikto... Divadlo pre zúčastnených. Divadlo pre hlupých. Nikto z žurnalistov nepovedal, že títo uchádzači nemajú výsledok. To nikto nepovedal. No tak, čo už, a vidíte, že toto je dennodenná realita na výsmech. Ja sa vás pýtam ešte na ďalšiu vec vo verejnom záujme. Máme posledných 10 minút. Čo je váš názor na verejnoprávnu inštitúciu RTVS? Je tam transparentné spravodajstvo? Konajú tak, ako majú konať? A čo si myslíte? Povedzte. Toto vám poviem, že mám s tým konkrétnu skúsenosť a tu sa dostaneme aj k tomu ako pán Mika. Hej, pán Mika ako chce zvýšiť koncesionárske poplatky. Áno, počúvajte. Mám spor práve so Slovenskou televíziou, kedy uverejnili na mňa, že Harabin spôsobil smrť Majchrakovi. Hej. Pritom žaloval som Slovenskú televíziu a tú lekárku. Tá lekárka sa prišla mi ospravedlniť, že práve bola zmanipulovaná tretím sektorom. Hej, že ona nič také nepovedala a že Harabin nie je vinný za smrť pána Majchraka, lebo sám Majchrak, ktorého ona liečila, vždy na Harabina len dobro spomínal. My sme mali rozdielne názory, ale to bolo všetko. Hej. No tak, táto doktorka Papšová sa mi ospravedlnila. Tým pádom ja som voči nej žalobu stiahol. Hej. Logicky, keď Slovenská televízia prebrala tento výrok, a to bola práve s tretím sektorom robená reportéri proti Harabinovi a tak ďalej, akcia, aby neboli zvolení sudcovia objektívni do súdnej rady. No, tak toto zverejnili. No dobre, tak teraz súdny spor už prebieha od roku 2011, máme rok 2016, lebo ja som to zažaloval. Ešte myslím koncom roku 2012 to pustili. Majchrak chudák zomrel 2011 a po roku robili tú reláciu na jeho počesť ako pani Javorčíková, ktorá ho v deň, teda tesne pred smrťou mu vyhodila kufre a na základe toho pod depresívnymi myšlenkami spáchal samovraždu, čo vyšlo v tomto súdnom konaní najavo. A pani Javorčíková dvíha zástavu nezávislosti s tretím sektorom za súdnictvo a v tej Zojke tam majú politikov pán Butora, pán Mazák, pán Mesežníkov, čiže to je politická organizácia, to Združenie za otvorenú justíciu, lebo stavovská organizácia nesmie mať politikov kontrolných orgánov. No ale vráťme sa k tej slovenskej televízii. Čiže logicky by slovenská televízia nemala viesť so mnou súdy spora, mala by sa so mnou dohodnúť, tak ako pozrite, uverejníme ospravedlnenie, vyrovnáme si náklady, alebo ako, nie. A prečo vám poviem? Lebo pán Mika, tiež má právny útvar 10 ľudí a sa dá zastupovať advokátskou kancelériou. A akou? Advokátskou kancelériou blízkou GNT. Čiže Smeru. No a ten pán advokát, namiesto toho, aby išiel za riaditeľom a mu povedal, tak počúvajte, to prehráme, pretože náš nosný dôkaz, ktorým bola doktorka Papšová, o ktorú sme opierali, pravdivosť našej relácie, povedala, že to nie je pravda, že to bolo vymyslené. Ale nie. On robí všetky prekážky, aby sa predĺžovalo súdne konanie. No prečo? Lebo ma tróvi. Ja už som súdkyni povedal na pojednávaní, pani kolegyňa, veď ako netreba, ale nie terajšie, lebo tá jedna súdkyňa odišla už na kraj, čiže to musela prebrať druhá súdkyňa, preto to treba 4 roky, to sú iné mechanizmy.
No, a hovorím, tak ako pani sudkyňa, vás to netrápi, že vy tohto človeka platíte, pretože oni majú tam právny útvar, 10 ľudí. A pán Mika, prečo si zobral tohto advokáta? No ja to neviem ináč vysvetliť, asi sa delia, lebo na čo, keď 10 ľudí je tam, dostáva zo štátneho rozpočtu plat a on si zoberie ešte advokáta, ktorý advokát umyselne predĺžuje, lebo čím viac súdnych úkonov, tým on má vyššie palmáre, vyššiu odmenu. No tak ako prečo tu vyššiu? No tak ide to zo štátneho rozpočtu, no a tak asi sa potom delia pán Mika s pánom tým advokátom. A pán Mika drzo chce zvyšovať koncesionárske poplatky a on osobne plýtva našimi peniazmi. A už nechcem hovoriť, aké vy tu máte skromné pomery. Máte kamery za 1000-2000 eur a oni kamery majú za 50 000 eur. Tak ako kto tu plýtva s peniazmi? A ešte podľa mňa, toto je tiež prostá krádež. Taká istá ako na úrade vlády alebo u pána Kaliňáka. Čiže pán Mika tiež je páchateľ majetkového deliktu. Prokuratúra by mala konať. No tak samozrejme, aj inšpekcia nebude konať. No vidíte, lebo však aj iný krát... Politický prokurátor nebude konať. No nemôže konať, mu to nedovolia, lebo pán Mika je nominant Smeru, nie? Presne tak. Že jak bude konať? A veselo kradnú. Viete to vy, všetci to vieme, poslucháči počujú, že kradnú a kradnú ďalej. Tak ako keď hovorím, vám prídu policajti na dvor, otvoria dvere a vráta a pozvú všetkých susedov, vykradajte toto tu, my vám budeme robiť ešte stáfaž. My vám budeme robiť dozor, ako kradnete. Dozor, ako kradnete. Toto je tvrdá realita na Slovensku. A bežní občania... To nemá obdobu už. No a bežní občania potom to berú tak, že nejaký zúfalec ukradne hladný 2 rožky z obchodu, príde 10 policajtov, hej, a je hneď poriešený. A tuto takéto zlodejiny dennodenné, kde miznú milióny, nič sa nedeje, hej, všetci sa usmievajú, nikto není stíhaný, trestaný. Však si zoberte posledné rokovanie súdnej rady. Tak tam, pani Bajanková, to muselo byť po dohode s pánom Kaliňákom, 5 policajtov na novinára. A to len preto, že ju upozornil v minulosti, že koná nezákonne, keď nemôže natáčať. Čiže, lebo verejnosť aj zákonne môže žurnalista mapovať všetko, snímať aj natáčať. Ona mu to neumožnila, potom ju usvedčil z neústavnosti. Tak teraz nasadila na neho 5 policajtov, plukovníkov. No tak to nie je policajný štát. A to bolo len náhodne, to nebolo po dohode s pánom Kaliňákom. Tak nie je to juristutka. Juristutka je to. Hej. A potom je pán Kaliňák povedal, no počúvaj, tak ako my sme ti tam dali policajtov, ochranu, tak budeš nám robiť, toto mi vybav. Tak toto si Kaliňák voči Harabinovi nedovolil nikde, lebo by som s ním vyvalil vráta, keby len také niečo naznačil. Hej. No, a teraz si zoberte aj rokovanie toho Senátu v kauze Pribeľský. Zase na toho istého novinára, ktorý ten Senát upozornil prvýkrát, že konajú nezákonne, lebo tam nie je zákonný sudca pivovarčí. Čiže on ich upozornil na nezákonnosť a teraz tam dosadili na neho tiež 3-4 policajtov a pán Hatala ešte povedal, že nemôže nikto snímať, to by bolo v poriadku, ale že žurnalista z Najvyššieho súdu môže snímať. Ale žurnalista z Najvyššieho súdu snímal pána Dáňa, novinára. Ale pán Hatala hrubo porušil trestný poriadok, pretože keď sa ten novinár dožadoval, že by o tomto opatrení, lebo mu dali pokutu, rozhodol Senát, mal prerušiť pojednávanie a mal sa poradiť so Senátom a rozhodnúť. A hrubo porušil trestný poriadok v tom smere, lebo on sa vyhovaral, že pán Urbančík sníma pre potreby súdu. Nie. V pojednávacej miestnosti je zápisnica o potreb súdu. O potrebách súdu. Tam všetko musí byť. A nemôže pán Hatala jednému umožniť a druhému neumožniť. Aj keď je to žurnalista z Najvyššieho súdu. Nesmie. Veď to je práve ten selektívny prístup k spravodlivosti. Niečo budeme stíhať a v tej istej veci toho už nebudeme stíhať. Veď to je tá hrubá svojvola. A v priamom prenose. Tak
nevyšetrujú ťažké ekonomické delikty, ale tam prídu plukovníci nejakého novinára. Ja sa pýtam, či ktorýkoľvek sudca na Slovensku, ktorý pojednáva nejakých ťažkých rázlov, dostane od pána Kaliňáka ochranu 5 plukovníkov. Ochranu na seba a na Senát, nie na novinára. No tak toto je čo? Povedzte mi, pán redaktor, toto... Totalitný štát. Superpolicajný s fašistickými praktikami. Pretože tí, ktorí toto praktizujú, toto sú typické fašistické totalitné praktiky. Tak, to bol host dnešného konšpiračného bytu, sudca Najvyššieho súdu Slovenskej republiky, pán Štefan Harabin. Ďakujem pekne. A ja ďakujem za pozornosť. Dovidenia. A budeme sa počuť o 2 týždne v ďalšej časti relácie Konšpiračný byt Rádia Slobodný vysielač. Lúčim sa s vami, milí poslucháči, a na záver si pustíme pesničku Povstaň s láskou. Do počutia, pekný zvyšok večera. Táto relácia bola vyrobená vďaka vašim dobrovoľným príspevkom. Ďakujeme za vašu podporu. Počúvate Slobodný vysielač.